prvom rade som vďačný za to, že ste prijali moje pozvanie. Musím na úvod povedať, že aj v našej spoločnej skupine, keď sme sa rozprávali, tak ste boli k sebe naozaj veľmi milí. Aj teraz, keď ste sa stretli, predpokladám, že prvýkrát. Určite. Myslím, že aj. <laughs> tak, tak sa správate k sebe veľmi, veľmi, príjemne, takže tá východisková pozícia je príjemná. Vítam Líviu Garčalovú, ahoj. Ahoj. Ktorá má 18 rokov, je študentkou bilingválneho gymnázia v Spiskej Novej Vsi, ktorá sa stala poviem to tak bulvárne, hviezdou internetu vďaka virálnemu videu, v ktorom kritizovala multikulturalizmus a dnes je členkou kultúrblogu. A Mareka Macha. Ahoj ktorý má 18 rokov študenta gymnázia v Senici, ktorý v 15 rokoch založil projekt Mladý proti fašizmu a okrem iného je držiteľom novinárskej ceny za blog Prečo mladá Slovenka nemá pravdu o multikulturalizme. Na úvod ešte predtým, ako si objasníme, ako sme sa tu ocitli, povedzme si, že tento podcast bude diskusiou medzi vami dvoma do ktorej sa budem snažiť čo najmenej zasahovať. Budem iba nadhadzovať témy, ktorých Okruhy máme vopred dohodnuté, odsúhlasili sme si tie, že v štúdiu počas nahrávania sme iba my traja a že okrem audio záznamu zhotovujem aj videozáznam. Upozorňujem, že kamera zachytáva digitálne hodiny, čiže nie je možné záznamom manipulovať. A teraz pre nezainteresovaných naozaj v skratke si objasníme genézu e, vašich snách o túto, e, túto diskusiu. Tak môžem začať. Asi uh, ja som reagovala na jednu fotku od uh, Mareka, ktorú pridal cez svoju stránku na Instagrame Mladý proti fašizmu. A tam som mala pocit, že je to tak Marekom trošku možno pohlo a začal vyvíjať nejakú iniciatívu, aby sme spolu začali diskutovať. Ja som súhlasila s tým, že môžeme, máme my vlastné štúdio, tak môžeme ísť tam. Naozaj sa budeme snažiť to udržať nejak v tej rovine, aby to nebolo nejak manipulované, lebo ako môžete vidieť, sme mladí, kultivovaní ľudia. No a Marek začal ponúkať nejakých, Pardon, moderátorov. A tam sme sa už nevedeli zhodnúť, tam to trošku zastalo a skončili sme tak, že diskusia sa pravdepodobne deň nebude. A o niekoľko dní na to som prišla na Instagram a tam som objavila skupinu s Marekom a s tebou, Michal. Uh -huh. A bolo tam naozaj veľmi kultivované a slušné napísané, že by si chcel s nami mať debatu, diskusiu, chcel, lebo si to sledoval a zaujímalo by ťa, aké máme názory a chcel by si, aby sa táto diskusia udiala a tak ja som súhlasila, pretože bol si diametrálne odlišný od iných moderátorov, ktorých Marek predtým ponúkal. Ja viac menej môžem potvrdiť to, čo Livia povedal, len teda doplním, že jednalo sa o príspevok o nacionalizme, ktorý zdieľala a vtedy som vlastne zverejnil výzvu v nezávislom štúdiu s nezávislým moderátorom, od ktorej sme sa potom teda snažili nejakým spôsobom odvinúť ďalej. Nedohodli sme sa na moderátorovi, čiže tam to potom zostalo nejakým spôsobom ukončené a od, potom nám od teba prišla tá spoločná správa, ktorá hovorila o tom, že by sme si mohli mm -hmm. dať tú diskusiu tato v štúdiu. Technická poznámka, priamo na mikrofón musíš rozprávať, aby ťa bolo dobre počuť. Jasné. A je to takto lepšie? Áno, je to takto lepšie. A sme teda tu, stretli sme sa a veľmi sa teším, že sa ideme, respektíve idete rozprávať. Obaja ste prvovoliči. Predpokladám, že sa chystáte voliť, keďže obaja ste povedzme spoločensky aktívni, nechcem povedať politicky, ale spoločensky aktívni. Ste už rozhodnutí, komu dáte svoj hlas. A ešte jedno pravidlo, ktoré sme si nepovedali, Lívia vždy odpoveda ako prvá, pretože je dáma. Ďakujem pekne. No a snáď to nie je sexizmus, lebo je to také, že Lívia je uprednostňovaná, to je to, čo sa v súčasnosti vlastne deje, že ženy sú skôr uprednostňované, ale. Nie, je to slušná výchova. <laughs> Áno, vidíte, to, to je tá presne tá galantnosť, ktorú feministky nechcú napríklad vo svojich synoch vychovávať a mm. učiť ich k tomu. Ale čo sa týka politiky, tak ja som si všimla, že s Marekom toho máme naozaj veľa spoločného, pretože... On sa vyjadroval v niektorých rozhovoroch, že politiku sleduje približne od 15 rokov, kedy, ma, kedy boli vlastne voľby posledné do Národnej rady, ktoré sa udiali v roku 2016. Ja som približne v tom istom čase, možno chvíľku, pol roka, rok predtým sa začala počas volebnej kampane zaujímať o politiku, takže máme aj v tomto veľa spoločného a odvtedy tú politiku sledujem. Mám niektoré jasné, úplne jasné názory na rôzne politické témy, niekde sa ešte hľadám a čo sa týka mu nasledujúcich volieb, tak jednoznačne sa chystám voliť. Je to jedna z vecí, na ktoré som sa úplne najviac tešila, odkedy mám 18 rokov. Ďalšia vec bola, že som chcela ísť veľmi darovať koru. Takže z toho sa strašne teším, že už mám konečne 18 rokov, lebo veľa ľudí mi hovorilo, že nič sa nezmení, ale zmenilo sa to, že môžem, mám pocit, že som teraz naozaj plnohodnotný člen spoločnosti, keďže môžem vyjadriť svoj názor aj týmto hlasovaním vo voľbách. A určite mám už určené akým smerom sa môj hlas bude uberať, ale o konkrétnych ľuďoch ešte nie som rozhodnutá. Ešte si chcem aj načítať programy aj iných strán, aj keď si nemyslím, že moje názory to zmení. A ja sa priznám, že ja ešte neviem, koho budem voliť. Rozhodujem sa teda, že mám vybrať tých viacero politických strán, respektíve Konkrétne by som povedal, že rozhodujem sa medzi tromi. Uh -huh. uh, paradoxne mám vybratých ľudí v týchto troch stranách, čiže ja sa teraz rozhodujem medzi tromi politickými stranami. Čiže budeš sledovať, kto bude v predvolebných kampaniách ako vystupovať a na základe toho, koho budeš sledovať, sa rozhodneš vo finále, možno aj vo volebnej miestnosti. Je to jedna z vecí, ktorá na základe ktorej zohľadním to, komu potom dám hlas. Je to inak paradoxné, pretože celý svoj život od 18 rokov, kedy som sa tiež tešil na to, že budem právoplatným členom spoločnosti, ako hovoríš, alebo teda ja som hovoril, že právoplatným údom spoločnosti, tak som vždy v každých voľbách jednak volil, ale vždy som mal vopred pred voľbami absolútne jasno v tom, komu dám svoj hlas, ktorej strane, koho podporím, aj ktorých ľudí. Momentálne som naozaj tabula rasa. Neviem. Aby som bol úplne transparentný, tak v posledných parlamentných voľbách som podporil Most Heat, čo je pre mňa najväčší sklamanie mojho života. Myslím Spolu... si, že nielen pre teba, ale pre veľa ľudí. Takže, takže toľ, toľko odo mňa, a, ale poďme sa rozprávať o tých nadchádzajúcich voľbách, aby sme to podporili aj napriek tomu, že prieskum je momentálne veľmi zatracované slovo na Slovensku. Podľa posledného prieskumu, ktorý bol k dispozícii v čase nahrávania tohto podcastu, ide o prieskum agentúry Focus pre Radu Mládeže Slovenska, ak sa nemýlim. Ak by vo voľbách volili iba mladí ľudia do 30 rokov, vyhrala by LSNS so ziskom 19% hlasov. Na ďalších miestach sa so súčtom 45% umiestňujú strany, ktoré sa výhradne vyhraňujú voči politike Mariana Kotlebu. Až na 6. mieste sa so ziskom 9% umiestnil smer a po ňom SNS so ziskom 2,5%. Ako sa vašimi očami, prvovoličov, pozeráte na aktuálnu situáciu na Slovensku? Lebo z môjho súkromného prieskumu, ktorý vôbec nie je relevantný. Uskutočnil sa na mojom Facebooku, vzýšlo, že ľudia sú, a teraz citujem slova, ktoré tam odzneli, frustrovaní, znechutení a otrávení to polarizáciou, ktorú tu na Slovensku máme. Ja osobne by som asi nešiel až do takých expresívnych hodnotení. Úprimne poviem, že som trošku unavený z toho, že sa na Slovensku delíme na my a vy ktoré tu máme, že sa delíme na dobrých a zlých. Sú tam témy ako my kresťania, vy nie až takí kresťania, prípadne nekresťania. Pravica versus ľavica, fašisti, extrémisti, liberáli, liberálni extrémisti, potom je tam ešte samozrejme títo slniečkári, čo neviem, čo znamená. A, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže únava, to je môj aktuálny stav. Ako to vnímate vy? Tak ja som ešte dosť mladá na to, aby som mohla analyzovať, aké to bolo niekedy a aké to je teraz, ale mám pocit, že tá politika vždy proste rozdeľovala ľudí a inak tomu nikdy nebolo. A na tomto prieskume, aj keď veľakrát sa proti, voči prieskumom nejak vyhraňujem, pretože o, ja pretože niektoré naozaj môžu byť zmanipulované, ale práve tento o, podľa mňa ukazuje tú realitu spoločnosti medzi mladými ľuďmi, že tá spoločnosť je naozaj veľmi polarizovaná a Ďalšia vec, že ja nepoznám mladého človeka, ktorý volí smer, takže to ma naozaj je veľmi teší. Ja hej, čiže... Hej, wow, mhm. <laughs> tak pozdravuj. <laughs> a čo sa týka toho, že vyhrala no, v tom prieskume ľudová strana naše Slovensko, respektíve tá koalícia, ktorú, ktorá vznikla s tými vlasteneckými stranami ostatnými, konzervatívnymi a kresťanskými, tak z toho sa ja osobne teším. Čo sa týka toho prieskumu, tak tam sa podľa mňa nejakým spôsobom ten prieskum odvíja od tej aktuálnej situácie, ktorú tu dnes máme. A vychádza z toho, že mladí ľudia vedia, že chcú zmenu. Problém však je, že častokrát sa nevenujú politike, nevnímajú ju nejako komplexne, skôr ju sledujú cez sociálne siete a cez určitých ľudí, ktorými sa snažia nejakým spôsobom si vytvoriť ten názor na, dané, na danú politiku, na dané politické strany. A tým, že vedia, že chcú zmenu, avšak na druhej strane nie úplne presne vedia, ako môže politika fungovať a podobne, po prípade niekedy nevedia, aký rozdiel medzi pravicou a lavicou a koalíciou a opozíciou, tak sa snažia hľadať toho, kto najviac kričí a kto je najviac odlišný od ostatných. Bohužiaľ, v súčasnosti je to práve kotlebová ľudová strana naše Slovensko. No, ja by som chcela aj Mareka za toto možno pochváliť trošku, pretože aj ty si jeden z tých ľudí a vytvoril si ten projekt Mladý proti fašizmu, ktorý prinúti mladých ľudí sa venovať a zaujímať o politiku. A tomu, som, tomu, sa veľmi teším, pretože ja som vo svojom okolí asi fakt jediná, ktorá sa naozaj takže venuje tej politike a zaujímajú a v jej rozdieli medzi koalíciou a opozíciou a podobné veci. A nemyslím si ale, že mladí ľudia chcú zmenu, a to si myslím jednoznačne, ale chcú zmenu nejakú radikálnu a volia preto kotlebu ľudovú stranu naše Slovensko a tieto vlastenecké strany. Ja si nemyslím, že ukazujú tým, že chcú nejaký extrémizmus alebo podobné veci, lebo tá strana a tá koalícia, ktorá vznikla sama o sebe, žiadne takéto znaky nevykazuje podľa mňa. O tom by sme sa mohli, predpokladám, porozprávať neskôr, ale mm. čo by som povedal k tomuto je to, že jednoznačne čo mladí ľudia nechcú je, aby tu bola taká miera korupcie, akú tu máme dnes, aby prosperovalo školstvo a zdravotníctvo a od toho sa teda potom odvíjajú už aj tie ich kroky mm. uh, v tých voľbách. Ja, ja si myslím, ale že uh, ďalšia otázka hneď po korupcii medzi mladými aj medzi všeobecne spoločnosťou je... Uh, týchto voľbách a všeobecne teraz v tom politickom dianí otázka hodnút a ľudia to začínajú naozaj veľmi riešiť a preto som rada aj, že sme sa tu takto stretli ľudia z tých rozdielných názorových brehov. To sú vaše východiskové stanoviská a myslím, že sme načrtli aj tému, ale aj tón tejto diskusie. Teraz sa poďme rozprávať a naozaj konkrétne poďme to rozobrať na drobné. V tejto dlho očakávanej diskusii vás dvoch a začníme tým zahrievacím kolom. Otvorenou otázkou dostali ste odo mňa domácu úlohu pripraviť si jednu otázku pre svojho oponenta. Lívia, nech sa páči. No ja som na to aj poriadne zabudla a ja som dlho rozmýšľala nad tým, akú otázku ti položím a nechcel, nechcel som byť ani zákerná alebo podobne. A viem, že okrem Mladých proti fašizmu si teraz založil projekt Duhy SK a preto by ma zaujímal aj tvoj názor a položím ti otázku, ktorá ťa možno ani neprekvapí. Koľko si myslíš, že existuje pohlaví? V prvom rade rozlišujem medzi biologickými pohlaviami a rodom, respektíve po anglicky medzi sex a gender. V prípade, že sa rozprávame o biologických pohlaviach, tak tam sa nemáme veľmi o čom rozprávať, tie sú dve. Čo sa rodov týka, tak to je spektrum. Čiže nevieme presne určiť počet. Takže podporuješ túto gendrovú ideológiu vlastne. Z mm, podľa... ktorej sa mnohí smejú, ale, ale ty ju podporuješ teraz si to aj vlastne Čiže, povedal. Čo konkrétne myslíš teraz, že uh, uznávame rod? Že áno, že hovoríš, že uh, existuje viacej rodov a nemusí to prislúchať tomu pohľaviu, v ktorom sa človek narodí. Dobre, ďakujem pekne. Boli to dve otázky pod ale nevadí. <laughs> bolo to jedna podotázka. Marek, nech sa páči tvoja otázka. E, ja, ja sa priznám, že ja som tiež dlho rozmýšľal nad touto otázkou a znovu som nechcel, aby to bolo niečo zákerné. Čiže ja som sa snažil nejako vychádzať z toho, čo Livia tvrdí, teda, že je vlastenec. Čiže predpokladám teda, že keď tvrdí, že si, takže aj si. Čiže ja by som sa len tak vyslovene, že na odľahčenie chcel spýtať, že či by si nám vedela povedať prezidentov samostatnej Slovenskej republiky. Myslíš od 93. áno? Áno. Uh -huh. uh, tak uh, určite tam bol prezident Kováč, Gašparovič, Kiska Hej. Hej. a pani Čaputová. A ešte jeden. A ešte jeden. Uh, áno, toho vždy zabudnem. <laughs> a môžeš mi napovedať... Uh... Našo? Z východného Slovenska. A, áno, Šuster. <laughs> Jasné. U, zvládla som to. <laughs> OK. A ste občania Slovenskej republiky, to hádam, nemusíme podotýkať. A moja otázka, teraz už teda v žezlo preberám ja. Ste aj kresťania, obidvaja? Ja som bola určite vychovávaná ako kresťanka, aj keď som sa s tým dosť dlho nestotožňovala a potom, sa v tom, potom som sa v tom musela sama nájsť. Takže mala som také rôzne obdobia. Myslím si, že som bola na takej tej hranici ako veľa mladých ľudí, ktorí sú vychovávaní v kresťanských rodinách, ale reálne tomu neveria a potom som som to pochopila, že v čo vlastne verím a teraz sa m, sama charakterizujem ako kresťanku. Ako katolíčka, ako evanelička? Katolíčka, ale mám aj kamarátov evanelikov. Ja som evanelik. Marek? Čo sa mňa týka, tak ja som mal v tomto zo strany rodiny úplne voľnú ruku už od mala. Čiže ja, ja sám som sa rozhodol pre náboženskú výchovu na škole. Mám teda krst príjmanie aj birmovku. Avšak v súčasnosti som nastavený skôr tak, že v Boha verím, ale v církev nie. Uhum. Ako občania Slovenskej republiky máme ústavou garantované základné ľudské práva a slobody. Medzi nimi právo na život, právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti, na právo osobnej cti, slobodu myslenia svedomia, náboženského význania a viery. Máme tiež garantovanú slobodu verejne prejavovať svoje zmýšľanie. Preto sme tu. Ako kresťania sa môžeme oprieť aj o Svete písmo a o druhé Božie prikázanie. Nevezmeš meno Božie nadarmo podľa katolíkov. Nebudeš brať meno Božie nadarmo podľa evanílikov. Môžem aj citovať z Biblie moju obľúbenú pasáž na otázku, ktoré prikázanie je prvé. Ježiš odpovedal, prvé je toto. Milovať budeš pána, svojho Boha, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. Druhé je toto, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania ako sú tieto niet. Svetý Pavol a poštol to pripomína, kto miluje blížneho, vyplnil zákon, lebo nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepožiadaš a ktorékoľvek iné prikázanie je zahrnuté v tomto slove. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Láska nerobí zle blížnemu, teda naplnením zákona je láska. Ja sa vás pýtam oboch, kde sa nám stratila na Slovensku láska a kde sa stratilo právo, keď máme ústavné právo na slobodu myslenia a keď nám svete písmo káže lásku. Nie sú práve toto dve veci, ktoré sú piliermi liberálnej demokracie? No, kde sa stratila láska, ja si myslím, že láska tu je stále a láska sa nikdy nevytratí a mám pocit, že to záleží aj od tých individuálnych osobností. Ale keď sa bavíme o ľudských právach, tak mňa hlavne strašne zaráža to, že jedno zo základných ľudských práv, a my sme to brali aj minulý rok, pretože sa chystám maturovať z občianky, že základné, úplne najzákladnejšie ľudské právo je právo na život a vieme, že to vlastne popierajú napríklad tieto liberálne síly a liberálna demokracia, to právo na život tým, že podporuje potraty a niekedy až do o, totálne uletených dátumov, akože deň pred pôrodom, je niekde v zahraničí úplne v poriadku sa ísť na potrat. Takže ja si myslím, že ak o, tu budeme mať to naplnenie práva na život, tak vtedy môžeme riešiť, že tu už máme poriadne lásku a ak dávame právo na život ľuďom, tak to pre mňa znamená láska. Ja som rád, že sme sa dostali hneď takto zo začiatku také pomerne dôležitej téme. Čo by som k tomuto povedal je fakt, že spoločnosť sa nedelí na takú, ktorá je za potraty a na takú, ktorá je proti potratom. Každý z nás chce, aby bolo potratov čo najmenej. Nikto netvrdí, že potraty sú super a že čím viac ich bude, tak tým lepšie. Dôležité však je, že spoločnosť sa tu delí na dva smery. Jeden je ten, ktorý ja osobne považujem za krátkozraky, ktorý sa pozera 5 cm pred nos a myslí si, že ako náhle niečo zakážeme a na papieri je toho nula, tak toho je nula aj v skutočnosti a tým pádom môžeme pro problém považovať za vyriešený. Druhý smer je ten, ktorý sa pozera aj za kopec a ktorý si uvedomuje, že okrem toho, teda že zakázaním potratov vznikne potratová turistika, začnú sa vykonávať neodborné zákroky, po prípade sa začnú v spoločnosti vyskytovať lieky z čierneho trhu, ktoré priamo začnú ohrozovať životy nielen plodov, ale už aj ľudí, ktorí sú medzi nami, teda budúcich matiek, tak toto považuje za oveľa nebezpečnejšie ako, samotný, ako, samotný, ako samotné povolenie interrupcií. Čiže toto je prvá vec. Ono, pri interrupciách je ešte dôležité spomenúť jednu vec a ja Sice ja viem, že ono to teraz nie je niečo, s čím by sa dali nahnať nejaké body, ale konec koncov o tomto tom ani nemá byť, aby sme si tu naháňali dnes nejaké body, skôr o tom, čo si myslíme, že je správne a čomu veríme. A síce interrupcie a to, prečo sú povolené, vychádzajú z toho, že právo na život a právo byť udržovaný pri živote inou ľudskou bytosťou nie sú to isté. Čiže keď sa my rozprávame o interrupcii pri plode, tak je to niečo podobné, ako keby som ja teraz začal trpieť nejakou smrteľnou chorobou a posledný na zeme guli, kto ma môže zachrániť, je Livy a tým, že mi na 9 mesiacov daruje svoju obličku. Ak by sa ona rozhodla, že mi tú obličku darovať nechce, pretože si je vedomá tých um, následkov, ktoré to bude mať a podobne, tak ja nemám morálne právo považovať ju za vraha. Toto je to, z čoho vychádza spoločnosť v prípade povolených interrupcií. Čo sa týka tých neskorých prerušení tehotenstva, respektíve tých neskorých interrupcií, tak tam je dôležité spomenúť, že toto sa môže týkať prakticky akejkoľvek ženy bez rozdielu na to, či hovorí, že uh, interrupcie sú správne alebo nie, pretože interrupcie, keď sa vykonávajú uh, už blízko k tomu dátumu, kedy by, mal, uh, kedy by sa mal plod narodiť, uh, tak sú vykonávané predovšetkým uh, a vo veľmi veľa prípadoch až na pár výnimiek, uh, najmä preto, že je tým ohrozený život samotnej matky. Čiže napriek tomu, že, je to, že to nie je šťastná vec, tak to je vec, ktorá sa môže stať prakticky každej žene. Nie je jasné, Marek, že nebudeš tu hovoriť, že potrat je super vec a nemyslím si, že existuje človek, ktorý bude seriózne tvrdiť, že potrat je dobrá vec, ale faktom ostáva, že stále 93% potratov sa deje len kvôli nejakým sociálnym podmienkam, že žena chce mať kariéru alebo že nemá úplne ekonomicky to prostredie priaznivé. Ale Marek, my sme sa tu bavili o o tých ľudských právach a ty máš napríklad na svojom Instagrame napísané, bolo to, tuším, v dvoch prípadoch, kedy sa stala nejaká tragédia žene. Napríklad naposledy sme zachytili tú informáciu, že bola znásilnená, zavraždená viola z Bratislavy a ty si tam mal k tomu napísané, že poviem len dve slova, istambulský dohovor alebo niečo také. Takže o, ty nám tu ideš tvrdiť, že... Keď uh, budú potraty a zákon o potratoch nejak obmedzovaný, tak reálne sa ten počet potratov nezníži. Ale keď si myslíš, že príjmeme istambulský dohovor, v ktorom je napísané, že uh, nejaká ochrana tých žien, tak sa znížia tie vraždy a to násilie na ženách, keď reálne to násilie už zakázané je, vražda už je zakázaná. Takže ty si myslíš, že ak budú zakázané potraty, tak sa budú diať stále, ale ak budú zakázané dvojnásobne vraždy, tak sa už nebudú diať. Tu by som vychádzal v prvom rade z toho, že súhlasím s tým, že ak chceme znížiť počet potratov, tak musíme podporovať matky. Pretože ako náhle nejaká žena začne čo i len rozmýšľať nad tým, že by išla na interrupciu, tak sme ako spoločnosť zlyhali. A v prípade, že sme ako spoločnosť zlyhali, ako spoločnosť už nemáme morálne právo nejakým spôsobom tejto žene zakazovať vykonať tú interrupciu. Čo som však chcel povedať je fakt, že istambulský dohovor, tak teda keď už sme sa dostali aj k nemu, Vychádza v prvom rade z toho, že to postavenie žien v spoločnosti, napriek tomu, že sa môže zdať ako rovnocenné, v skutočnosti nie je až také ideálne. Keď vychádzam z prieskumu, ktorý vykonala, respektu, ktorý dala spraviť Agentúra Európskej únie pre základné práva v roku 2014, tak polovica žien zažila sexuálne obťažovanie, 34 žien zažilo fyzické alebo sexuálne násilie, čo je každá tretia viac ako každá tretia, tak 10% žien bolo znásilnených alebo sexuálne napadnutých, 16% žien bolo prenasledovaných a každá štvrtá žena zažila násilie zo strany svojho vlastného partnera. Cieľom istambulského dohovoru, a to teraz ja viem a priznám to, že ak sa príjme istambulský dohovor, to neznamená, že keď my teraz podpíšeme nejaký papier, tak zrazu je všetko vyriešené. My sme ešte ani nepodpísali, ani neratifikovali. Hej. Ale... Tam ide v prvom rade o to gesto. O to gesto, že vyjadríme nesúhlas s tými hodnotami, ktoré sme dnes, ktoré, ktoré som teda teraz prečítal. A že vyjadríme nesúhlas s tým, že polovica žien je sexuálne obťažovaná. Čo by mala byť automatika, na to by sme sa nemali dohadovať. Marek, ale, ale my už máme tieto veci trestné. Zhodneme sa na tom, že to je hrozné, že to je zlé, keď sú ženy sexuálne obťažované, keď sú ženy oh, napríklad znásilňované. Ale keď sa už chceme baviť o tom, tak deti... Ja oh, prečítam 5 krajín a potom šiestu krajinu, v, ktorom, v ktorej je Švédsko, a potom ti poviem, o čom tento rebríček je. Na, prvej, na prvom mieste je Južná Afrika, na druhom mieste je Botswana, potom je Lesoto v Afrike, potom je Svazísko v Južnej Afrike, na piatom mieste sú Bermudské ostrovy a na šiestom mieste je Švédsko. Vieš, o je tento rebríček? Skús povedať. O počte znásilnení. Na Slovensku máme 2,6 znásilnenia na 100 tisíc žien, vo Švédsku máme 63,5 znásilnení na 100 tisíc žien. A práve toto je spôsobené aj napríklad tým, že tu máme multikultúru a ľudia ako tí túto multikultúru podporujú. Takže aj vďaka tomu sa napríklad v Európe zvýšilo to nebezpečenstvo, že nám chodiť napríklad v noci samým po ulici, pretože môžu byť znásilnené, znásilnené, čo už je trestné a istambulským dohovorom tým nejak nepomôžeme. A tým istambulským dohovorom, áno, povedal si, je to gesto, ktorým dáme najavo, že sa nám to nepáči. Áno. To už máme síce v trestnom zákone, bolo by to pekné, keby to bolo len o tom, ale sám vieš, že sú tam aj niektoré veci, ktoré definujú rod ako gender a spektrum, čo tebe asi na tom nezáleží, pretože to podporuješ, ako si na začiatku povedal. To o tom, že je vyššie percento znásilnení vďaka multikulturalizmu, to je iba tvoja domienka, to nebudeme brať do úvahy. Um, spýtam sa, um, úprimne si myslíš, že to percento, ktoré je priznaných znásilnení na Slovensku, je reálne číslo? To neviem súdiť, ale myslím si, že určite existujú znásilnenia, sú znásilnenia, ktoré nie sú nahlasené, veď predsa len je to trestný čin a vieme, ako, ako k tomu môže žena pristupovať, ale určite to nie je toľko, koľko je to vo Švedsku. 2,6 a 63,5 je obrovský rozdiel. Markantný rozdiel. Um, Môžem k tomuto áno, malú pysať. vec... Um, podľa niektorých štatistík len jedna alebo dve ženy, ktoré zažijú sexuálne násilie, respektíve priamo znásilnenie, idú následne s týmto uh, znásilnením aj na políciu. Uh, je to, že máme na Slovensku 2,4, si myslím hovorila? 2,6. 2,6. Uh, znásilnení na 100 obyvateľov dôvod na to, aby sme prestali zohľadňovať fakt, že... Uh, ženy sú znásilňované? Určite nie, jednoznačne nie, ako teraz ma môžeš počuť, ja odsúdzujem takéto činy. Je to odporné, keď sa muž správa takto ku žene, že je takto znásilňovaná. A ešte jedna tá poznámka k tomu, že to je len moja domnienka, že na šiestom mieste je to Švedsko kvôli multikultúre. Tak áno, môže to byť moja domnienka len pretože že švedská polícia zakázala vlastne opis sľadu kriminálnikov, pretože to už znelo príliš rasisticky, pretože veľa tých kriminálnikov bolo v správach a v novinách opisovaných ako o, muž či, o, tmavšieho sľadu a podobne. Takže áno, môže to byť len moja domnenka, ale nech si poslucháči spravia vlastný názor na toto. Vráťme sa ale k tým potratom. Áno. Uh -huh. Môžem či... Poď. A ja som chcel ešte teda sa vyjadriť k tomu, právo na život a k tomu, že by sme si mali vážiť život ako taký. Ja s tým úplne súhlasím a myslím si, že čím viac budeme podporovať život, tak tým lepšie je to len pre našu spoločnosť. Je však dôležité, keď podporujeme život, nezohľadňovať to, aké je ten človek rasy, aké má, akú má sexuálnu orientáciu a podobne. A čo je najdôležitejšie, tak v prvom rade by sme si nemali robiť srandu z ľudí, ktorí trpia smrteľnou chorobou, konkrétne hovorím o HIV. Pretože keď sa niekto postaví pred stánok, v ktorom sa testuje HIV a začne si z toho robiť srandu, že to je choroba, na ktorú je LGBT komunita hrdá a že tí ľudia majú možnosť sa tam otestovať, lebo to je super, tak nie je za život. Marek, ty asi naražaš na to video z Prajdu, kde som bola na pochode LGBT a tam bol stánok, kde sa mohli otestovať ľudia na to, či majú HIV. Nech si spravia ľudia vlastný názor, prečo bol práve takýto stánok a práve takéto testovanie na Prajde a na pochode za život. Vieme, že podľa štatistík najviac, chorôb, najviac tejto choroby majú práve tí homosexuálni ľudia. Ja sa homosexuál určite odsudzovať nebudem, ale... keď je takýto stánok na prajde, tak Uh, hovorí to niečo samo za seba. Je to prevencia. Mm -hmm. Čiže to, že je ten stánok na prejde, znamená, že si z neho teraz budeme robiť srandu? Ja som si z toho určite nerobila srandu, ja som len poukázala na to, že takáto vec sa na deje. Hovorila si, že sú na to hrdí? No evidentne sú na to hrdí, keď si to tam dali a spravili si tam na to ešte aj transparent. Nemôže to znamenať, že tomu chcú predchádzať? Je to uh, určite áno, ale ak by tomu naozaj chceli predchádzať, tak nie testovaním, či už to majú, ale tým, že budú, sa, budú si dávať pozor, aby to ani nedostali. Samozrejme, ale ak už to niekto má, tak je predsa lepšie, keď to vie, nie? Áno, ale to nie je prevencia. A čo to je? No, to je už iba zistovanie, či je chorý alebo nie a čo potom môže s tým ďalej robiť. Ale, pardon, prevencia je aj zistiť, že nie si chorý a udržať si ten status. To by bolo fajn, ale pravdepodobne rátajú s tým, že sú tam niektorí ľudia chorí na tom prajde, keďže to tam majú. No, ja hej, nikomu ale, nežalám, hej, aby hej, bol chorý. To, to, a... súhlas, to súhlasím, hm. že s tým, s tým môžu samozrejme rátať, každopádne už len to, že niekto zistí, že napríklad trpí HIV, je podľa mňa dostatočná prevencia na to, aby si uvedomil, že má túto chorobu a nešíri ľudia ďalej. Čiže považujem to, že si niekto robí, to, že niekto hovorí, že niektorí ľudia sú hrdí na HIV, určite nepovažujem za niečo, čo je za život. Každopádne tu by som ja rád spomenul ešte jednu vec, lebo myslím si, že nie je správne pri tom, kto je za život a kto nie je za život, sa dohadovať o tom, kto čo tvrdí a kto má, kto má, aké frázy a podobne. S frázami sa možno dajú vyhrať voľby, ale určite sa s nimi nedá zmeniť krajina. Ak sa ale pozrieme na, na to, že to sa ako stavia k čomu, konkrétne ja by som to teraz porovnal na Mladý proti fašizmu a na Kultúrblogu, mm -hmm. tak ja by som sa pozrel na náš merč. Pretože zatiaľ, čo Kultúrblog má vo svojom merči hlavu Jozefa Tisa, ktorý bol prezidentom fašistického slovenského štátu, ktorý nechal zabiť 72 tisíc vlastných občanov v koncentračných táboroch, tak my tam máme tie bodky za tých 72 tisíc ľudí. Doplním, že kultúr Kultúrblog má na svojom merči nielen Jozefa Tisa, ale aj Andreja Hlinku a Ľudovita Štúra. Áno, my, my, my áno, urči, môžem sa k tomu vyjadriť? Tak máme v našom obchode určite ó, veľa iných osobností, aby som sa rada najskôr vyjadrila k tomu, čo tam má Marek. Marek teraz vytvoril okrem Mladý proti fašizmu aj Duhy .sk, a ktorý projekt, ktorý chce začlenovať LGBT ľudí do spoločnosti. Napríklad môžete to podporiť tým, že si kúpite dúhové cukríky, alebo môžete si kúpiť nálepky s preškrtnutými dvojkrížmi, čo je pre mňa akože výsmech totálne našej histórii. A k tomu, že máme napríklad aj Jozefa Tisa medzi inými, tak o, sám si povedal, že to je fašistický štát. Ja som dnes ešte ráno držala v ruke knihu od historika Jakuba Drábika, ktorého podľa mňa odbornosť nebudeš popierať. A on sa jednoznačne jo, vyjadril, že Jozef Tiso nebol fašista a nemôžeme zabudnúť to že bol to symbolicky, je to veľmi významná osobnosť v našich dejinách, pretože bol to prvý prezident Slovenskej republiky, Slovenského štátu a tak preto ho symbolicky medzi inými máme tam. Ja sa vyjadrím k tomu, uh, uh, tomu dvojkrížu. Uh -huh. to Myslíš je, k, k výsmechu histórie, áno. Hej, hej. A uh -huh. uh, to nie je len taký dvojkríž, to je rovnoramenný dvojkríž, ktorý napriek tomu, že vznikol v histórii už dávno predtým, bol podobný ako Hákový kríž, ktorý sa pred 2000 rokmi tiež kreslil po hrncoch zneužitý počas slovenského štátu Hlinkovou gardou. Hlinková garda bola spolu zodpovedná za tých 72 tisíc mŕtvych ľudí a tým, že my dnes prečiarkneme ten rovnoramenný dvojkríž, sa nevysmievame histórii, ale vyjadrujeme zásadný nesúhlas s tým, že zomrelo 72 tisíc ľudí. Ak toto niekto považuje za výsmech histórii, tak k tomu nemám čo povedať. M Marek, ani jedna mŕtva um, a zabitá osoba nie je určite dobrá vec. Môžeme sa shodnúť na tom, že to je hrozná vec a áno, ja uznávam, aj za slovenského štátu sa diali veľmi zlé veci, ale ako si ty sám uznal, aj ten rovnoramený dvojkríž má oveľa hlbšiu históriu, Um, napríklad v strednej a východnej Európe, ako sme tu my, uh, s tým máme spoločnú, uh, spoločnú uh, Jagelonskú dynastiu, ktorá uh, mala tento d rovnoramený dvojkríž svojej histórii a svojich symboloch. Napríklad v Litve, kde som bola, majú tento rovnoramený dvojkríž na uh, dvojeurovkách, alebo dokonca v dnešná nitra skalica topolčaný rajec to majú vo svojom erbe a ty, uh, Marek, máš preškrtnutý dvojkríž. Ak máš problém, že tento dvojkríž bol používaný za slovenského štátu, napríklad vo nejakom symbole hlinkovej gardy, tak má aj priškrtnutý symbol hlinkovej gardy a nie dvojkríž. Rozdiel medzi dvojkrížom, ktorý používala hlinková garda a dvojkrížom, ktorý majú naše, uh, niektoré naše mesta v RB je ten, že dvojkríž hlinkovej gardy bol v kruhu a dvojkríž miest, ktoré používajú, je v ranogotickom štíte. Dvojkríž, ktorý máme prečarknutý, je v kruhu. To je prvá vec. Druhá vec je, že ja som spomenul teda, že ten dvojkríž bol používaný už aj pred tým, čo je fakt, proti ktorému nemôžeme nič namietať. Každopádne faktom je tiež to, že bol zneužitý počas slovenského štátu hlinkovou gardou. Uh, je to niečo, teda ospravedlňovať, alebo nejakým spôsobom ochraňovať slovenský kríž, uh, teda rovnoramenný dvojkríž s tým, že bol používaný už aj predtým? Je niečo podobné, ako by sme si dnes začali po kresliť hákové kríže, lebo veď tie boli predtým tiež ako ozdoby tanierov a podobne? Pozri, Marek, ty tu porovnávaš hákový kríž s rovnorameným dvojkrížom, čo je úplná uletenosť, pretože hákové kríže sa kreslili ako také a o, ty hovoríš sám, že rovnoramený dvojkríž bol súčasťou symbolov hlinkovej gardy a ty máš preškrtnutý vlogu, rovnoramený dvojkríž ako taký a nie symbol hlinkovej gardy. Ak máš problém s tým, že to bolo používané počas slovenského štátu, tak by si mal mať preškrtnuté symboly slovenského štátu za prvej republiky a nie dvojkríž ako taký. Je v kruhu? ja nepoznám o tvoj symbol nejaký. Ale určite ne? si videla, ano, ako Tak, vyzerá na tak máš, logo, máš logo v kruhu. Hej, je v kruhu, že? Ne, nemyslím si, že to robí nejaký významný rozdiel. My sa tu bavíme o tom, že máš rovnoramený dvojkríž a preškrtnutý. Nie, keď máš napríklad, keď máš ľudí na protestoch, tam si to vôbec nedávajú do kruhov. Majú to v preškrtnuté, vždy to majú preškrtnuté v kruhu. Ja, ja o tom neviem. Ja vnímam to, že v spoločnosti, do spoločnosti si aj ty veľmi priniesol to, a že majú ľudia odpor k dvojkrížom. Rovnorameným. Mohol by si to možno svojim fanúšikom vysvetliť, pretože ľudia majú problém aj s rovnorameným krížom ako takým, a s normálnym, normálnym dvojkrížom. Ty si Takže... niekedy videla prečarknutý rovno, e, normálny dvojkríž? Určite áno. A videla Kde? som aj videla som na rôznych protestoch, a na príklad? rôznych pochodoch. Ja ti neviem povedať, ja som videla tisíce proste z, z ľudí, ktorí boli na uletených nejakých propagáciách. Oh, naprí... No vedela, ak si ich videla tisíc určite vieš aspoň jeden príklad. Nie, neviem ti to povedať, pretože kľudne ti to môžem potom dohľadať. Vieme to, že si aj ty, aj ty máš na zodpovednosti to, že ľudia si nevážia dvojkríž, ktorý, je, ktorý je symbolom našej histórie. A smeješ sa tým vlastne dotváre všetkým ľuďom, ktorí v minulosti niečo dokázali. Mám na svedomí to, že ľudia si nevážia rovnoramenný dvojkríž, ktorý bol zneužitý hlinkovou gardou a bol spolu... A s linkovou gardou, ktorá bola spolu zodpovedná za 72 tisíc mŕtvych ľudí a som rád, že to tak je. Tak to hovorí samo za seba, myslím si. Ja by som bol radšej, keby sme sa viac ako o symbolike rozprávali o témach, ktoré sú aktuálne. Keď sme sa dohadovali o témach, o ktorých budeme rozprávať, tak sme sa zhodli aj na tom, teda ty si navrhla Livia, že sa chceš rozprávať o liberálnej propagande, konkrétne si spomenula, citujem, pretláčanie LGBT, čo sme už teda načetli. Len aby sme teda boli jasní a mali sme východiskou pozíciu. Ústava Slovenskej republiky hovorí, že ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti i v právach. Práva osôb s inou ako majoritnou sexuálnou orientáciou boli pred prezidentskými voľbami a aj teraz sú v tejto kampani predmetom predvolebných diskusí. Sexuálny menšina v článku 12 Ústavy Slovenskej republiky je garantovaná rovnosť. Prečo je táto téma na Slovensku témou? Ja si na úvod chcem povedať, že si vážim každého jedného človeka a naozaj ho súdim podľa toho, ako sa správa a aký je slušný a aký je kultivovaný a nemám absolútne problém s homosexuálmi, veľa ľudí sa ma pýta na tieto otázky. Ako som povedala, mám problém s tou propagandou a prečo sa to deje, prečo sa to vyťahuje napríklad aj v politických bojoch, tak veľa ľudí to dáva práve za, na zodpovednosť kresťanským alebo konzervatívnym stranám a ľuďom, ale pravda je taká, že napríklad, ako som už spomínala, napríklad Marek práve vytvoril projekt Duh sk ktorý sa snaží začlenovať týchto ľudí do spoločnosti, pričom tam tvrdí, že každý z nás poznáme minimálne 30 ľudí opačného pohľavia a ani o tom nevieme. Približne. Takže približne to je úplne jedno, aj keby 5, ale dôležité je to, že si poznamenal, že o tom ani nevieme a keď o tom ani nevieme tak si myslím, že už sú dostatočne začlenení. Fakt si nevnímam to, že by sme mali s rovnosťou na Slovensku takýto problém, pretože ako si ty, Michal, prečítal, v ústave máme garantovanú tú rovnosť. Tu je rozdiel medzi tým krátkozrakým pohľadom na svet a medzi tým, keď sa pozeráme aj za kopec. Ten krátkozraký pohľad na svet nám môže nejakým spôsobom dávať pocit, že keď o tých ľuďoch nevieme, tak sú začlenení do spoločnosti. Však. Alebo že neexistujú. Hej. Však keď sa pozrieme na to, akým, respektíve, že, aké môžu byť tie dôvody, prečo to o týchto ľuďoch nevieme, tak, a to teraz nehovorím niečo, čo by som si myslel, to viem vďaka príbehom, ktoré reálne poznám, že my to o tých ľuďoch nevieme, pretože oni sa boja. Oni sa boja ľudí, ktorí o nich šíria nenávist. Boja sa tých, ktorí o nich hovoria, že sú zdegenerovaní a menej cenní. A pokým my ako spoločnosť budeme pripúšťať takéto Označovanie týchto ľudí, tak nemôžeme očakávať, že by sme niekedy zistili, že sú v našom okolí. Marek, ale to si ty len myslíš, že tí ľudia sa boja to dávať na verejnosť, pretože im niečo hrozí, pretože reálne som... Ja ich poznám. Áno, dobre. Ja poznám ľudí, ktorí mne píšu, že ďakujú za to, že som spravila napríklad to video o Pride alebo video, že čo nám vadí na LGBT, pretože ma podporuje homosexuáli. Napríklad mám aj fotky už s homosexuálmi na rôznych akciách, takže títo ľudia so mnou nemajú problém, lebo je dôležité rozoznávať a rozlišovať medzi tým, že či mi vadí liberálna LGBT propaganda alebo títo konkrétni ľudia. Ty si hovoril, že títo ľudia sa boja, že majú problémy. Sám si v súvislosti s tvojim projektom SK dal nedávnu reportáž z RTVS na svoj Instagramový profil, kde bol rozhovor s otcom transgender dievčatka Barborky, ktorá sa tak... tak, No, dobre, tak chlapca. Tak Barborka sa narodila a mala vraj od začiatku už nejaké takéto znaky, že vykazovala skôr mužské znaky a charakteristiky a približne v 15 rokoch sa zverila svojim rodičom s tým, že by chcela byť iného pohľavia a jej ocko hovoril o tom, že on, si, že on hneď začal robiť a podnikať kroky v tomto smere, že jej začal vybavovať lekárov, aby mohla zmeniť v 15 rokoch svoje pohlavie, ale že už sa toho bohužiaľ nedožila, čo je strašne smutná vec. A dôležité je, že na konci ocko poznamenal so slzami v očiach, že si to nevie vysvetliť, prečo si Barborka vzala život pretože sa nemalo žiadne problémy a nebola vystavovaná šikanie. Nechcel som do tohoto rýpať. Vyzerá to, že budeme musieť. Nejednalo sa o Barborku, jednalo sa o Gabriela, ktorému bolo na začiatku života prisúdené ženské pohľavy a teda aj ženské meno. Chcel by som sa ale spýtať inú vec. A ty si hovorila, že si to nevieš vysvetliť. tak Jedna z tých vecí je, že... To, čo týmto ľuďom skutočne pomôže, je, keď ich začneme oslovať tak, ako by to chceli. Nám, ja, keď niekoho začnem oslovať tak, ako by on chcel, mne to nič nespraví a jemu to reálne pomôže. S čím sa však môžeme stretnúť zo so strany ľudí, ktorí tu hovoria o nejakej LGBT propagande a podobne, je, že týchto ľudí, ktorých jednak odmietajú oslovať tak, ako by chceli, um, nazývajú aj menej cennými a zdegenerovanými, čo som počul práve... U vás v Kultúru blogu počas jedného rozhovoru na živo ste to tam hovorili. A ja by som sa ťa, Livia, chcel spýtať jednu vec, že keby tu dnes s nami bol ten otec toho Gabriela, ktorý spáchal samovraždu kvôli tomu, že ho spoločnosť ako takého odmietala, tak ty by si mu povedala, že jeho syn bol zdegenerovaný? Absolutne nie, pretože vďaka Bohu e, nepodstúpil napríklad hormonálnu liečbu alebo si nenechal odstraniť svoje fungujúce zdravé pohľadné orgány. Ale Marek, ty hovoríš o tom, že najmenej je používať zámená, ktoré e, chce človek, aby používal na ňo ten druhý. Ale ja mám pocit, že si neuvedomujeme dostatočne, keď toto tvrdíme, že aký chaos to spôsobí v spoločnosti. Dnes už môžeme vidieť, že napríklad, keď sa rozprávame o ľuďoch v množnom čísle, a Michal, ty to budeš tiež vedieť, pretože si moderátor, ak rozprávame sa napríklad o voličoch, tak rozprávame v množnom čísle v mužskom rode. A v rámci napríklad feminizmu ženy niektoré feministky chcú, aby sa vždy v takýchto prípadoch rozprávalo, že voliči a voličky. A vieš si predstaviť, ako strašne by to stiažilo prácu, keby si to nonstop musel robiť? Nie. <laughs> Dobre, tak si to môžeme skúsiť dnes v relácii. Keď budeme hovoriť o množnom čísle, tak skús vždy hovoriť muži a ženy. Aj, aj mužský, aj ženský rod. Vieš, čo, a... ak mám byť úprimný, tak ja to používam absolútne bežne. Nemusel som to dostať prikázané ani sa s niekým na tom dohodnúť. Vždy hovorím v rádiu počas vysielania o šťastlivcoch alebo šťastlivkyniach. O tých, ktorí sa prihlásia a tých, ktoré sa prihlásia ako prvé? Mm, tak ja som si to nevšimla, ale to je super, to ti slúži ku cti a ďalšia vec ale Marek. To, že si budeme môcť vyberať vlastné zámena, spôsobí strašný chaos spoločnosti, pretože už len pri predstavovaní sa budeme musieť predstaviť takto. Ale keď chceš dať napríklad svojim fanúšikom najavo, že to nespôsobí chaos spoločnosti, že to je úplne jednoduchá záležitosť, tak ťa poprosím, aby si ma dokonca relácie dnes oslovoval mužským zámenom. Nespravím to z jedného dôvodu. A síce nie preto, že by som bol netolerantný, ale preto, že si vážim ľudí, ktorých sa toto týka. Z toho dôvodu, že si vážim tých, ktorí reálne prídu s tým, že by chceli, aby ich druhí ľudia oslovovali uh, iným zámenom. Nebudem iným zámenom oslovovať tých, ktorí sa celý život oslovujú jedným zámenom a chcú si ho zmeniť len preto, aby sa teraz v nejakej diskusii zviditeľnili. Každopádne, ja som sa ťa pýtal jednu otázku, ty si na ňu pomerne krátko odpovedala. Sice, že by si mu to nepovedala, pretože nepostúpil žiadnu žiadnu hormonálnu liečbu. hormonálnu liečbu. A on to nestihol, bohužiaľ, vzhľadom k tomu, že spáchal samovraždu. Ak by ju podstúpil, tak by si mu to povedala? Určite sa snažím mať slovník, ktorý je veľmi citlivý k ľuďom, hlavne keď som z oči oči k ním a musím povedať, že som veľmi citlivá v týchto veciach a mňa dokáže rozplakať úplne čokoľvek a mám pocit, že by som najskôr asi hodinu plakala s tým ockom, že prišiel o svoje dieťa. Ale ak, by by ale ak by podstúpil o, túto liečbu, tak ja sa snažím mať politicky nekorektný jazyk a hovoriť veci tak, ako sa majú. A síce to znamená, že by som povedala na plné ústa to, že si myslím, že tým, že podstúpil napríklad o, dobrovoľné odstránenie jeho fungujúcich orgánov, že je to degenerácia jeho o, zdravotného stavu a jeho pohľavných orgánov, čo je totálne hrozná vec a ak chceme týmto ľuďom pomáhať, Marek, tak nebudeme im pomáhať takto, že budeme tu robiť nejaké projekty, na ktorých budeme chcieť vyzbierať 6 tisíc eur a potom vytvoríme nejakú sociálnu sieť a týchto LGBT ľudí začleníme. Pretože napríklad švédska štatistika hovorí o tom, ktorá monitorovala transrodových ľudí, že 10 rokov od Zmeny pohľavia, kedy by mali byť už úplne v pohode vyrovnaní s tým a ľudia by ich mali plne začleniť do spoločnosti, tak mali stále výrazne horšie psychické zdravie ako bežná populácia a dokonca po 30 rokoch mali stále 19-krát väčšiu šancu toho, že spáchajú samovraždu. Takže reálne, ak im chceme pomôcť, tak im nepomôžeme tým, že im umožníme meniť si ich zdravie, ktoré je nezvratiteľné, keď začneme 15-ročnému dieťaťu dovoliť podstupovať hormonálnu liečbu a dávať si nejaké hormonálne injekcie, tak tak tomu to nepomôžeme. Je to poprvé, zničí si zdravie a ďalšia vec je to, že takto budú mať stále zlé psychické zdravie a tam reálne je o tú psychiku. Takže keď ich nazveš zdegenerovanými, tak budú mať lepšie psychické zdravie? Ja ich nenazývam zdegenerovanými. Povedali ste to v Kultúru blogu. Neviem, kto to povedal, čo to povedal, ja si vôbec nie som vedomá ja, toho. Ja pokiaľ viem, tak si to povedala ty, myslím, že aj Pastušek sa volá, alebo ako? Ja si vôbec nie som vedomá toho, aby som uh, transrodových ľudí teraz škatulkovala medzi zdegenerovaných, hovorím o ich hlavne o uh, fyzickom zdraví a za krokoch, ktoré oni podstupujú. Moment, Ale ako som povedala, môžem? ak im chceme pomáhať, tak im pomáhajme tým, že im budeme poskytovať nejakú psychologickú starostlivosť. A to ne. práve tá politická korektnosť a tá tolerancia, ktorá nemá hraníc, ktorá je napríklad od teba, neumožňuje, pretože ak teraz príde transrodový človek ku psychologovi, tak ho idú hneď dať uh, ku nejakej špecialistke na jeho sexualitu, aby si mohol začať s premenou, aby mohol začať podstupovať hormonálnu liečbu, ale reálne sa nesnažíme s ním rozprávať o tom, aké má možno problémy a tak ďalej, aby si vylietil tú psychiku. Nepovedala Livia, to, že sú zdegenerovaní aj tu dnes? Povedal som, že to ich zdravie a ich pohľadné orgány sú určite zdegenerované, keď si ich dajú odrezať. To je úplne logické a to hovorí aj zdravý rozumarek. Dobre, čiže hovoríš, že si ich dajú odrezať. Slovensko je jedna, myslím, z troch krajín v Európskej únii, v ktorých je to potrebné na to, aby im mohlo byť pripísané iné pohlavie. Konkrétne, keď si niekto chce dať zmeniť pohlavie, respektíve je transrodový človek, tak musí ísť k sexuologovi, ktorý ho do pol roka pošle k ostatným doktorom, ktorí s ním porobia potrebné vyšetrenia. Potom mu diagnostikujú tzv. F64, a následne dostane hormóny, potom musí na Slovensku postúpiť sterilizáciu, pretože slovenská spoločnosť sa týmto smerom nejako nevyvíja. Následne dostane papier od psychiatra, s ktorým musí ísť na matriku, a kde mu sú potom zmenené v občianskom preukaze, teda kde, kde mu je zmenené pohľavie v občianskom preukaze. A ty sa tu rozčuluješ nad tým, teda, že, si musia, že, že, musia byť sterilizovaní, hej? Ale sú to predsa tie progresívne, tie západné krajiny, v ktorých sterilizovaní byť nemusia. Čiže podporuješ to? Marek, ak chce niekto zmeniť pohlavie, ak muž sa chce stať ženou, prečo by chcel mať stále svoj mužský pohlavný orgán? A ďalšia vec, Marek, koľko máš rokov? Mám 18 rokov, ale A prečo, ak, ak Marek, chceš, prečo aby, nemáš 19 ak rokov? Chceš, aby Marek. si zmenili to pohľavy, respektíve na začiatku hovoríš, že nie je správne, keď sú sterilizovaní, respektíve sa im zmenia pohľadné orgány. A keď sa ťa spýtam, že či je správne, že toto nie je potrebné v západných krajinách, tak už je to zrazu potrebné na to, aby si mohli zmeniť to pohľavie. tak ako to je. Ja si myslím, že väčšina transrodových ľudí aj tak si chce zmeniť to svoje pohlavie, pretože si chcú zmeniť tú svoju identitu. A ak by si reálne chcel niekto zmeniť pohlavie, tak prečo by chcel ostať napríklad ty, keby si sa chcel stať ženou? Prečo by si si nechával krátke vlasy? Prečo by si, si, by si sa nechával zarasteným? Títo ľudia, a to môžeme vidieť aj v realite, sa chcú aj podobať na to pohlavie, ktoré si sami určili. Ale Marek, pýtala som sa, koľko máš rokov. Máš 18 rokov. Prečo nemáš 20 rokov? Lebo si sa tak narodil. Tieto veci sa nedajú zmeniť lebo si sa tak narodil a s tým si sa narodil a nemôže si to zmeniť len tak, lebo si si to zmyslel. A transgenderizmus je pohľadná dysforia, je to proste porucha, ktorá je psychická a musíme týmto ľuďom psychicky pomáhať a nemôžeme umožňovať ich hormonálne liečby proste malým deťom, keď som to videla aj napríklad v západnej Európe, ktorú nám tu dávaš ako príklad vyspelej civilizácie, kde už malé deti od 6 rokov si môžu meniť pohľavie. Teraz som čítala práve jeden článok, kde sú obaja ľudia transrodoví, ktorí sú pár a majú dieťa, ktoré má 5 rokov približne a tiež si chce samo údajne samo zmeniť pohlavie. To sú prípady, ktoré to sú prípady, ktoré sú um, ojedinele, ktoré ja vychádzajú z, z, ráte, z nejakého článku. A rozprávame sa naozaj o reálnych veciach o tom a, a to je moja otázka. Máš pocit, že spoločnosť v, tým, v tom nastavení, v akom momentálne fungujeme a o tom ako sa rozpráva o pretláčaní LGBT, ako sa z toho robí strašiak, že to pomáha? tejto komunite v tom, aby sa začlenili reálne do spoločnosti, myslí, že sa cítia v tom, aká je negatívna nálada, že sa cítia bezpečne, komfortne, že sa cítia akceptovaní? Tak určite si to nemyslia niektorí a hlavne sú to tí, ktorí. Ja sa pýtam, či si to myslíš ty. Áno, ja, ja si to nemyslím, že niektorí sa cítia pohodlne a myslia si, že sú naozaj odsudzovaní, ale to bude možno preto, že tá LGBT agenda, ako môžeme vidieť aj na PRAJDE, je naozaj veľmi exhibicionistická a môžeme vidieť niektorých, naozaj podľa mňa s homosexuálmi a s ľuďmi, akože, ktorí majú iné, inú orientáciu, nemá absolútne nikto problém, kým sa nepromenáduje na nejakých maškarádach, v nejakých kožených oblečeniach, čo mi môžete teraz vyčítať, že to je len malá čas z toho a tak ďalej. Ale reálne, keď to vidíme na svete, sú to proste strašné množstva ľudí a tí, títo ľudia naozaj nikdy nebudú začlenení, pretože sa správajú e, strašne výstredne a toto je, myslím si, že aj dobrá vec. Ja takýchto ľudí nechcem mať začlenených spoločností, ktorí si myslia, že sú nejaký pes. Ľudí, ktorí si myslia, že e, ich priťahujú neživé veci, je to totálna absurdnosť a chcem týmto ľuďom práve, že pomôcť a nechcem ich podporovať v tom, aby si ničili zdravie a aby si ničili budúcnosť. Ale ich odsudzuješ okay. za to? Neodsudzujem, nie, stále hovorím, že im chcem pomôcť a ja som veľmi rada vždy, keď mi napíše napríklad niekto, kto má takýto problém a snažím sa to s ním naozaj riešiť. Aj teraz vyzývam ľudí, keď majú nejaký problém a myslia si, že so mnou nesúhlasia alebo so mnou súhlasia, tak... Budem veľmi rada, ak sa o týchto veciach spolu porozprávame. Aj takto... Ja uh, teraz to neznamená, že to podporujem, alebo že mi to príde vkusné, a ani to nesúdim. Ja sa snažím akceptovať každého takého, aký je. A nech si každý robí uh, v podstate, čo chce, kým mi to neobližuje. A, a opäť je to v tej podmnožine právo na seba prejavenie sa, čo ešte raz opakujem, neznamená, že podporujem, alebo že by som išiel podporiť uh, akýkoľvek Pride. Dobre, čiže ja by, som, ja by som na toto rád reagoval. Prvé, čo Livia hovorila, lebo ono toho bolo pomerne dosť, keďže som sa teraz celkom dlho nedostal k slovu, tak prvé, čo hovorila je to, že tí ľudia si chcú, chcú byť hneď preoperovaní a uh, hneď si chcú zmeniť pohlavie, To nie je pravda. Tí ľudia častokrát len cítia, že napríklad si teraz chcú obliecť šaty a podobne. Uh, nemá to nič spoločné so, uh, so uh, trvalou zmenou pohľavia, respektíve Uh, ako si ty spomínala, ide o tú dysfóriu. Tak ale potom čiže ide o Počkaj, do tranzle... reči. Uh, <laughs> čiže, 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 ide o, čiže ide o dysfóriu a oni sa chcú um, len čiastočne alebo len v rámci tých, tých pocitov, ktoré v tom období majú uh, nosiť napríklad iné oblečenie uh, ako, to, ako to druhé pohľavie. Uh, každopádne no, spomínala si tiež to, že títo ľudia majú sklony k samovraždám. Áno, majú. To je pravda. Podľa výskumu Kanadského centra pre prevenciu proti samovraždám je to 22 až 43 transrodových ľudí, ktorí sa počas svojho života pokusia spáchať samovraždu. Dôvod, prečo je to medzi 22 a 43 je ten, že zatiaľ, čo v krajinách, ktoré týchto ľudí akceptujú, ktoré sa k ním správajú tak, ako napríklad ja tvrdím, že by sme sa k ním správať mali, je to tých 22% v krajinách, kde týchto ľudí a hodnoty, ktoré prezentujú, označujeme za zdegenerovaných, je to 43%. Čiže hej, mohol by som tu teraz rozprávať 15 minút o tom, prečo si myslím, že je správnejšie pomáhať im nejakou špeciálnou cestou, ale toto sú skrátka čísla, ktoré nikto nemôže nejakým spôsobom spochybniť. Marek, ty si na úvod opísal transrodových ľudí ako len ľudí, ktorí majú v určitom období chuť sa inak obliekať. A ja sa v týchto pojmoch síce nevyznám, ale toto je taký základ, pretože... To sme sa rozprávali o dysforii. Áno, áno. A to je práve ten transgenderizmus. A ono, a... Ono, ono je to... Nie je to úplne to isté. Je tam, je tam medzi tým rozdiel. Dobre, ale každopádne ja mám muža, ktorý sa oblieka za ženu vždy zaškatulkovaného ako transvestitu. A toto je jeden z tých základných pojmov. Ak chce si niekto zmeniť pohlavie, tak zásadne si chce zmeniť aj nejaké tie vizuálne znaky, ktoré nie sú len ovplyvnené od oblečenia, ale napríklad dlhé vlasy, alebo nechcú byť zarastení a nechcú mať ohryzok a tak ďalej. No a uh, ty si sám potvrdil to, že transrodoví ľudia majú častokrát sklony k samovraždám. A nemyslím si, že to je úplne náhoda, že na celom svete majú práve transrodoví ľudia o tie väčšie sklony k samovraždám, keď ich môžeme zaradiť do tej skupiny napríklad LGBT a niektoré skupiny tých ľudí, ktoré môžeme dať do tejto skupiny, nemajú až takéto sklony. Takže môžeme sa shodnúť na tom, že je to nejaká o, duševná choroba a keď sú títo transrodoví ľudia častokrát my už dnes ani nevieme rozlíšiť medzi obyčajným človekom a transrodovým. Máme modelky, ktoré vyzerajú ako krásne nádherné ženy. V skutočnosti sú to muži. Takže nemyslím si, že sú odsudzovaní takto spoločnosťou, keď si to ani nevieme všimnúť. Nemajú také k, Hovorí, že teda nemajú také sklony k samovraždám ako druhí ľudia v LGBT, áno? Uh, neviem, ale vychádzam z toho, že som prišla na to, keď som si študovala štatistiky, že práve tí transrodoví ľudia majú tie najvyššie miery samovraždy. Súhlasím. A vieš prečo? No, Pravdepodobne preto, pretože sú duševne nevyrovnaní. Mm, nie. Ak je si to, niekto myslí, to, to že majú iné pohľavia, že to, teraz, to teraz hovorím znovu z príbehov ľudí, ktoré poznám. Pretože zatiaľ, čo už počas tej debaty, ktorú tu teraz vedieme, neviem ani koľko, si niekoľkokrát povedala, že si ochotná akceptovať homosexuálov, tak tá miera samovrážd medzi homosexuálmi je oveľa menšia než v prípade transrodových ľudí práve preto, že spoločnosť napriek tomu, ako sa k ním stavia, je k ním mierne viac otvorená. Za to sa nedá povedať o transrodových ľuďoch. Čiže pokiaľ o transrodových ľuďoch budeme hovoriť to, čo o nich dnes hovorí Lívia, tak nemôžeme čakať, že tá miera samovrážd sa zniží, čo mimochodom je tiež za život. Ja si Každopádne myslím... ešte by som chcel povedať jednu vec. Ty si tiež spomínala, že sa o týchto ľuďoch uh, vyjad treba vyjadrovať politicky nekorektne, či ako to bolo? Nie, že odmietam hovoriť tu politicky ne, uh, korektné Korektne. veci. Hej, Nie. a vieš, čo znamená korektnosť? No povedz mi. Správnosť. Uh -huh. že ty odmietáš hovoriť to politicky správne. Nie, politicky korektne znamená to, aby som náhodou neurazila nejakú skupinu obyvateľstva. A dnes preto, už pretože máme... ju označíš nesprávne. Nie, pretože už máme dnes požiadavky takéto, že o, sú totálne uletené a nemôžeme pomenovávať veci pravými menami. Vieš, takto som ti teraz vysvetlila, ako tú politickú korektnosť ja vnímam. Ale a politická Marek, si, korektnosť je presne si, definovaná. To, si to hovoril, nie je o tom, ako to ty vnímaš. Ty si hovoril o, o tom, že homosexuáli majú nižšiu mieru ako transrodoví ľudia, pretože sú menej o, spoločnosti. Ja si myslím, že áno, možno sa na trans... No nie, nie že si myslím, ale určite sa na transrodových ľudí a homosexuálov pozerajú ľudia odlišne a to preto, že homosexualita je úplne prírodzená vec aj v napríklad živočišnej ríši ako takej, aj keď vo oveľa nižšej miere, ale ako heterosexualita, ale vyskytuje sa to aj tam. Ale transrodovosť je je nejaká zvláštna porucha, ktorou naozaj netrpia zvieratá. Nevšimla som si, aby si nejaké zviera išlo odtrhávať. Aby sa nejaké zviera išlo preoperovať, hej? Áno. No, dobre. No prepáč, a... ešte taká a... progresívna nie no. Dobre, čiže čo som k tomuto chcel povedať je to, že m, ty si to nejako zahovorila. Politická, to, čo je korektné, je presne definované. To nie je o tom, čo si ty myslíš, že je korektné a nie, to je definované. Tým, že sa vyjadrujeme nekorektne, to znamená, že sa nevyjadrujeme správne, to znamená, že tým ľuďom priamo ubližujeme. Každopádne, Marek, ale počkaj, aj... neskáč mi do reči. Každopádne, um, my sa tu tak nejako rozprávame o tom, že čo je zlé a to, čo svojim správaním spôsobuje. Zatiaľ, čo my sa v, mladý, s projektom mladý proti fašizmu snažíme vytvoriť portál, ktorým chceme týmto ľuďom priamo pomôcť tým, že im pomôžeme vytvoriť komunity a začleniť sa do spoločnosti, tak z druhej strany sa môžeme stretnúť s tým, že vidíme videá, kde sú títo ľudia priamo označovaní za niekoho, kto má zdegenerované hodnoty, koho po prípade nazývajú ako keby menej cenným, zvráteným a podobne. A čo je výsledkom tohoto? Nie to, čo Lívia hovorí, že by to tým ľuďom malo nejakým spôsobom pomôcť, lebo veď oni im chcú pomáhať. Ja som si pozeral nejaké komentáre pod tými vašimi videami. A jedným z nich je napríklad, a teraz neviem, pri najhoršom to vystrihneme, Vymleté zdegenerované prasa poslať na prevýchovu do gulagu. To je to, čo chceš svojimi videami dosiahnuť? Absolutne nie, Marek. Mohol si si všimnúť, že my vždy apelujeme na svojich fanúšikov, na rozdiel od teba, aby sa správali slušne a takýmto komentárom úplne opovrhujem a keby tu bol tento človek a povedal mi to do očí a bol, bol by povedal, že je môj fanúšik, tak by som mu povedala, nech sa spametá. Pretože vždy trvám na tom, aby sa aj naši fanúšikovia správali slušne a aby boli kultivovaní. A k tomu A... dopomáhaš tým, že tých ľudí označuješ za zdenerovaných? K tomu dopomáham tým, že na nich stále apelujem, stále im to pripomínam, aby sa správali slušne, aby sa vyjadrovali tak, aby, aby to nespôsobilo nejaké problémy. A ja Marek, som ty si, pozrel, si hovoril, ja som o tom... si pozrel tvoje celé videá z, z Košického aj z Bratislavského prajdu, pokiaľ som nebolo to tam ani raz. Na Bratislavskom Práde som ani nebola. A čo to bolo? Nie niečo v Bratislave? za mm, Možno po za potraty. Pochod za život. Áno, tak hej, asi, asi, to bolo, asi to bolo za potraty. Mm. Uh, Marek, ty si ešte povedal o tom, že chceš týmto ľuďom pomáhať a uh, nechceš ich označovať hadlivými vecami, akými ich ja neoznačujem, ale chceš im pomôcť napríklad projektom 2 SK, ktorý spočíva v tom, Marek, ale že tým nepomáhaš, tým pomáhaš tak, že ich podporuješ v tom, čo robia. To znamená, že podporuješ napríklad aj mladých ľudí, keď uh, si chcú zmeniť pohlavie aj čo súvisí so, so zmenou pohľavia napríklad operáciou, tak ich v tom budeš podporovať. A toto si myslím, že nie ja im je pomáham a tým, že, je to že im dávam prístup k informáciám, okrem iného aj tým, že si sami budú môcť vytvoriť komunitu, v ktorej sa budú môcť cítiť rešpektovaní, čo bohužiaľ v súčasnej spoločnosti nie je možné aj vzhľadom k tomu, ako sa, s ním, ako sa k ním spoločnosť správa. Čo môžeme opäť označiť na právo na združovanie sa, aj to nám garantuje ústava a do okolností. Um, Motáme sa v téme, ktorá je menšinovejšia než menšinová. Moja základná otázka je, nebolo by uh, lepšie ako ukazovať na niekoho prstom a niekoho škatulkovať, naozaj sa snažiť robiť všetko preto, aby všetci boli rovnako akceptovaní, aby sme... Uh, nerozprávali, že niekto je na okraji spoločnosti len preto, že má deformáciu, alebo že trpí nejakou chorobou, alebo že um, patrí do nejakej menšiny. Aby sme nejak nesnažili sa všetci tlmiť ten dialog a, a byť k sebe ústretovejší a navzájom a keď ešte aj vieme, že ten človek napríklad ako hovoríš ty, Lívia, trpí duševnou chorobou, nie je to práve to ústretové gesto. A teraz môžete povedať, že som príliš optimistický. Nie je to práve ústretové gesto, že sa budeme snažiť pochopiť, v akom stave sa nachádza. Jednoznačne áno, stotožňujem sa s tým a práve preto vždy hovorím o tom, že týmto ľuďom musíme reálne pomôcť riešiť ich problémy, pretože často to je spojené s tými psychickými poruchami a ja sa snažím o to, aby títo ľudia sa necítili ani v mojej prítomnosti zle, ale práve takúto auru okolo mňa, že ja týchto ľudí nenávidím, vytvárajú ľudia ako Marek a jeho iniciatíva. A tieto otázky, vytvá... tieto otázky napríklad ohľadom LGBT, ako som už povedala, vyťahuješ ty na povrch. Ja by som ja teraz len reagujem na to, že ty si, si založil duhieska, inak by sme sa tu nemali možno ani o čom rozprávať. Ja o nich nehovorím, že sú zdegenerovaní. Ani ja. Takže na tom sa shodneme a teším sa z toho. Čiže odsudzuješ to, keď niekto povie, že sú zdegenerovaní? Uh, určite, ak to škatulkujeme a, odsud, a odsudzujem úplne akékoľvek škatulkovanie, Dobre, ale toto... Čo mu na budúce povie tým, Pastušek u vás na živo v kultúrblogu, povieš mu do očí, že to odsudzuješ? Poviem mu určite do očí, keď uh, bude označovať niekoho za zdegenerovaného ako osobnosť a keď to nebude keď, označovať... keď, to, keď, to, keď, to, keď to tak označí celú skupinu. Ja som to už Marek, vysvetlila. Ja si myslím, že zdegenerované napríklad uh, pohľadné ja som orgány A čo mu pýtal niečo iné? Byť... na budúce, ak povie nejakú skupinu označí za zdegenerovanú, či mu povie, že s tým aj ty naživo. Ne, povieš mu to? Ja s Jankom v reláciách ani nie som. Určite mu to poviem, ak bude odsudzovať ja, ľudí si na s ním základe. Bola v relácii, v ktorej to povedal, ja som to videl. Dobre, Marek, určite mu to poviem, ak si všimnem, že spraví nejaké takéto veci, ale absolútne si nie som vedomá toho, aby sme my odsudzovali a škatulkovali ľudí, ako napríklad ty škatulkuješ vlastencov a tváriš sa, že hovoríš o nacionalizme. Ty sa napríklad vyjadril, o... No, Neodchádzame od témy, okay. lebo ešte stále sme v téme LGBT, ktorú sme nedoriešili. Môžeme sa potom k tomuto vrátiť rád na um, Čiže zhodli sme sa na tom, že ľudí, ktorí sú z tejto komunity, uh, treba podporovať a treba ich začleniť do spoločnosti. Prečo máš potom uh, problém uh, s projektom Duhieska? Pretože si myslím, že tento projekt absolútne nepomôže týmto ľuďom začleniť sa, pretože sám Marek uznáva, že títo, o týchto ľuďoch ani nevieme, že sú medzi nami. Takže myslím si, že to je maximálna miera toho, že sú začlenení, ale oni sa sami budú nejakým spôsobom odčlenovať od tej spoločnosti, ak začnú nosiť dúhové trička a dúhové cukríky začnú papať na desiatu, ako to Marek predáva na svojom e-shope. A nie je to predaj, je to odmena za podporenie projektu. A, a nie to... je to... Prepač, tak ale je to uh, podpora projektu, aby ľudia mohli tvoriť komunitu, aby sa neceteli hey, hey. o, mm, o, ale... o samote v tej debate. Každopádne uh, to, že jednak ten projekt nie je môj výmysel, vychádza to zo samotnej komunity, z toho, že poznám príbehy tých ľudí, ktorých sa to týka a pre ktorých je to určené. To je prvá vec. Druhá vec je, že spoločnosť ako taká sa skladá na tento portál, čiže opäť nie je to niečo, čo by som si ja vymyslel, čo by som ja teraz silou mocou chcel pretlačiť, ale je to niečo, čo vyslovene vychádza z tej komunity, keďže je to crowdfundingová kampaň nastavená na 6000 eur, z ktorých je už takmer 90% vyzbieraných. Ešte som niečo chcel k tomu, teraz mi to vypadlo nevadí. O, Marek, je to tvoj projekt, ale je zlaté, že sa teraz dištancuješ od toho a som za to rada, pretože mne sa ten projekt fakt nepáči. Od čoho? Od toho projektu, že ja nie, nie je to tvoja iniciatíva, chcú to, chcú to ľudia, ty si to proste jednoducho musel spraviť. Hej, ako ja som ten, ktorý tomu dal nejakú hlavičku, ktorý tomu dal tú formu, ale vychádza to od komunity. Ale kľudne si to nemusel spraviť? Nemusel, pretože mohlo mi to, mohlo mi, počkaj, mohlo mi byť, áno, chcel, ja som chcel Takže tým ľuďom iniciativa. pomôcť, nechcel som byť taký, ktorý na nich bude stále len nadávať, ktorý ich bude označovať za menej cenných a podobne chcel som byť ten, ktorý príde s tým, že tej komunite napriek tomu, že strašne veľa z nás na nich nadáva, strašne veľa z nás sa na nich pozera cez prsty, odsudzuje ich a podobne, chcel som byť ten, ktorý jej pomôže. Mm -hmm. A ja si nemyslím, že to, čo robíš, je reálne pomoc im. Len ideš urobiť nejakú sociálnu sieť. Oni potrebujú psychickú podporu. Myslíš, že tomu rozumieš lepšie než oni? A myslím si, že sme takí istí experti my dvaja v tom, ako oni. Ale ja som s nimi v kontakte. Dobre, ja. To už som ti povedala. Takže tomu, takže tomu prv... rozumieš lepšie než oni. Prv... Lebo ja, ja, ja teraz tvrdím to, čo hovoria oni. Ty tvrdíš niečo iné, takže rozumieš tomu lepšie než oni? Nie, ja ti hovorím presne Nerozumieš. to. Tak prečo potom tvrdíš, Mare, že, ne, to, že to nepomôže? Marek, ty mi znovu opäť do reči. Hala, Toto hala. je mansplaining. Upokojme <laughs> uh, sa. Takže um, ja som ti už prizvukovala, že aj mne nepíšu homosexuáli, že aj títo ľudia sa môžu vo svojich názoroch líšiť. A to, keď je niekto homosexuál alebo keď patrí do tej pomyselnej LGBT komunity, tak nemusí súhlasiť hneď so všetkými týmito liberálnymi názormi, ale môže mať zdravý rozum a nemusí podporovať LGBT propagandu ako takú. A Pride napríklad, ktoré sú naozaj... Bola som tam, ty si hovoril, že nacionalizmus ťa naučí nenávidieť Pride a ľudí, o ktorých si ani nikdy nestretol. Ja som na prajde bola a stále ho nemám rada, takže... Na Nacionalizmus ma to určite nenaučil, je to moja vlastná, moje vlastné empirické pozorovanie toho, čo sa v spoločnosti deje a s čím nesúhlasím. S týmito ľuďmi nemám problém, s LGBT ľuďmi nemám problém, zatiaľ čo s agendou a s propagandou LGBT určite problém mám. A ja poslednú, ja poslednú otázku mm -hmm. k tomu, uh, aby sme to teda nejakou uzatvorili, lebo myslím naozaj, že už sa o tom rozprávame mm -hmm. pomerne dlho. Uh, čo sa týka tej LGBT propagandy, tak uh, dobre, teda pozrieme sa na tú propagandu nejako tak celkovo. Koľko si videla billboardov, ktoré podporovali LGBT komunitu? O, napríklad na internete, na Instagrame. In, billboardov. A, uh, myslíš si, že počítam billboardy? Si no, videl... tak, videla povedať. si nejaký billboard, ktorý propaguje LGBT komunitu? Myslím si, že LGBT komunita sa dá propagovať úplne hociakým spôsobom a nie billboardom, Marek. Ja ne, som videla... si Na billboard. internete som videla milión reklám, videí, fotiek aj napríklad tvoju Len, vieš, organizáciu. Reklama na internete je personalizovaná, čo znamená, že my teraz nemôžeme nejakým spôsobom povedať, či ty tvrdíš alebo netvrdíš pravdu. Každopádne Billboardy vidíme všetci. Čiže videla si nejaký billboard, ktorý by propagoval LGBT? Myslím si, že ľudia si vedia spraviť vlastný názor, koľko tej reklám a na internete môžu vidieť. Áno, alebo nie? Marek, billboardy na propagáciu LGBT nie sú. To neznamená, že tá propaganda tu nie je. Dobre, videla, čiže... som napríklad, videla som hmm. napríklad aj billboardy, kde bolo kde oh, napríklad McDonald's spravil duhový hamburger. Videla som oh, rôzne reklamy, ktoré m práve podporujú túto LGBT komunitu, aj preto, že sa na tom veľmi dobre zarába, pretože je to dnes aj trend a aj ty k tomu týchto ľudí vlastne podporuješ. A nie je to presne to, o čom sa rozprávame a na čom sme sa už aj zhodli, že tým ľuďom z tej komunity treba pomôcť začleniť No a práve to, že sú tu billboardy. Uh, napríklad s duhovými hamburgermi alebo sú tu reklamy o nich, tak týmto ich odčlenujeme a robíme z nich niečo iné ako súčasť bežnej spoločnosti. Marek, ty máš aj na svojom vlastne... Tým, že uh, si ich začneme všímať, z nich ich odsudzujeme? Nie to, že ich budeme vyčlenovať a budeme ich vypichovať. Pretože ty aj sám máš na, uh, na svojej stránke duhieska napísané, že títo ľudia medzi nami sú, žijú s nami každý deň a máme ich radi. Áno, súhlasím a aj ja s tým súhlasím. Tak proste to neriežme, už to nepytvajme ďalej. Beže to, z čoho vychádza celá tá, celá tá, podstata toho, čo sa snažím riešiť, je fakt, že oni nem, napriek tomu, že my ich poznáme, máme ich radi, sama si povedala, že s tým súhlasíš tak nemajú rovnaké práva ako my. A, dovolím si povedať ešte jednu vec. A, nemám konkrétne číslo, ale určite sme videli všetci ten prieskum, že miera a, intolerancie voči sexuálnym menšinám na Slovensku v posledných rokoch podľa Eurostatu stúpla. Čiže... Vieš kam áno, áno, rada na to zareagujem. Áno, určite nadpis tohto... Tejto štatistiky bol taký, že Slováci sú netolerantní. Pozrite, aká je miera, miera netolerancie o, ku ľuďom LGBT. Nie, boli tam ale... vedľa dva stĺpčeky, ano. ktoré porovnávali rok 2018 no, a 2019. No, niečo, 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 také. Áno, niečo také. Ale otázka zniela inak. O, už si nepamätám presné znenie otázky, ale mne z toho vyšlo, že ten prieskum len hovoril o tom, ako tí ľudia odsudzujú tú propagandu LGBT práve. Nie, tí ľudí tá otázka bola, myslím, postavená tak, že či by im vadilo, keby bol človek v ich susedstve homosexuál. No, to si nemyslím, to, to, nebolo. Bolo, to z Eurostatu. Oni to majú rozdelené na pdf kde je viacero stran, kde sa pýtajú ľudí, či by im vadilo, keby bol niekto ich sused. Jedna z tých otázok bola aj homosexuál. Mne, sa, sa nezdá, že by to bolo... Určite to nebola táto otázka o ohľadom susedstva. Ja som si z toho zobrala to, že ten nadpis trošku manipuloval to, čo, o čom reálne tá štatistika rozprávala. Tá štatistika bola o tom, že ľudia nemajú radi tú propagandu a to, že to majú stále na očiach. Keď nevieš, ako smieľa tá otázka, ako môžeš vedieť, o čom bola tá štatistika. Ty tu tvrdíš, aká bola tá otázka. Ja trvám na tom, čo som povedal, ale ty tu tvrdíš, že bola iná. Áno, ja to tvrdím na základe toho, že si to pamätám, že takto som si to zadefinovala vtedy sama, takto som to pochopila. Ja ti to kľudne môžem potom doložiť, ale určite určite si to, mám to overené a netvrdilo by som to, keby som si za tým nestala. Ale ani ty nevieš a vyjadruješ sa k tomu, ale ja si to pamätám. Tam ja som si tú štatistiku veľmi pozorne ja, pozerala. Ja, ja som úplne v pohode. <laughs> <laughs> OK. A vrátim sa ale k prvopočiatku týchto debát, kedy vlastne vznikla problematika s LGBT. Predtým sme to tu nemali. Boli prezidentské voľby, um, kde kandido kandidovala súčasná prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá dostala iba v jednej televíznej debate otázku, že či by podporila uzákonenie registrovaných partnerstiev. Ona na to odpovedala áno vtedy sa začala búrka a na... Um, v hlavnej úlohe bolo LGBT. Predtým sme tu mali problematiku rómsku, mali sme tu kartu maďarskú, mali sme tu uh, rôzne, rôznych strašiakov, mali sme tu migráciu a teraz zrazu uh, tým, že migrácia už bola mimo zorného pola, pretože žiadni migranti na Slovensko nešli, zrazu sme mali teda strašiaka LGBT. Toto je prvopočiatok celej tejto, tejto debaty, ktorá vzýšla z politických diskusí, kde bola a prizvaným hosťom Zuzana Čaputová plus jej politickí oponenti. A, a vtedy sa začala, začal hon na čarodejnicu. Um, čiže keby sa nestali prezidentské voľby, my by sme sa dnes o tomto vôbec nerozprávali. Pretože by to bolo prírodzené, aby sme tých ľudí buď prehliadali, akceptovali, by okolo nás prechádzali a vôbec by sme ich nevideli. Tak ja neviem, pretože ja som túto problematiku vnímala aj pred prezidentskými oh, voľbami, takže ja si nemyslím, že to bolo úplne priamo spojené s týmto. A myslím si, že spoločnosť už je dnes takto nastavená, že vidíme čoraz viacej napríklad duhových tašiek sa predáva v obchodoch, mladí ľudia majú čoraz viac prístupných týchto oh, z vlajkov LGBT oblečení napríklad v obchodoch. Takže tejto problematike si myslím, že by sme sa rovnako venovali aj nebyť prezidentských volieb. Dôvod, prečo sa... Venujeme LGBT problematike. Ja súhlasím s tým, ono to naozaj vyvrcholilo v hentom čase. Uh, približne od tej doby uh, začali ľudia, ako napríklad Marian Kotleba, toto mám konkrétne z predvolebnej diskusie vo Vrábloch, uh, hovoriť mm. niečo v tom zmysle, že LGBT sú predsa len buzeranti. Ak by sme my dnes boli ticho, jediný, kto by rozprával o LGBT komunite, sú práve títo ľudia. To je dôvod, prečo sa rozprávame o tejto Tematike. Nie preto, že by tu bola nejaká liberálna propaganda, ktorá by sa tu teraz nejako snažila pretlačiť. Nie. Práve preto, že to sú ľudia, ktorí tvrdia, že LGBT sú len buzeranti a podobne, sme my tí, ktorí sa snažia udržať to v tom strede približne, kde to bolo predtým a zamedziť tomu, aby sa to z jednej strany pretlačilo úplne na druhý koniec, kde by sme potom došli k tomu, že tí ľudia budú v konečnom dôsledku úplne rovnako odsudzovaní ako napríklad Židia počas slovenského štátu. No, Marek, ja si tento výrok neviem overiť ani kontext toho, ale čo si viem overiť sú napríklad tvoje výroky na moju adresu. Napríklad o, ty si zdieľal akože vtipný vtip, kde si hovoril o tom, že skupina ľudí, ktorí spoločne absolvovali lobotomiu sa nazýva kultúrblok. To hovoril Gulík. A ty si to zdieľal? Hej. Áno. No. A si na to hrdý? Necháš hmm. to tam? Ja hej, nechám to tam. Takže si myslíš, že som to tam dal znovu. Takže si myslíš, že aj ja som absolvovala lobotómiu. Uh bolo to v rámci sarkazmu, čiže v rámci toho sarkazmu, v rámci toho, ako bol mienený ten príspevok, by som to tam nechal. Myslíš si, Nebudem že to dávať označenie dole. to, že myslel som to sarkasticky, to ospravedlňuje? Potom môžem ja povedať, hoci aké veci a ja ospravedlníci to tým, že som to myslel sarkasticky. Nie je Gulik náhodou stand-upista? Uh, podľa mňa tento človek je absolútne nevtipný, takže pre mňa nie je stand-upista a nespravil to nie, na stand-upe. Nespravil to, čo... to na stand-upe, odprezentoval to normálne verejne. To, to, že, to že je stand-upista je fakt. Čiže keď niekto, a ty či, si seriózna čiže keď stránka. Niekto, čiže keď niekto prezentuje niečo ako stand-upista, tak potom môžeme očakávať, že rovnako tie jeho výroky sú podobne mienené. Ale ty sa Niečo prezentuješ podobné ako... platí napríklad aj v prípade Zomri, kedy sa jedná znovu o satirickú stránku, ktorej všetci vedia, že je satirická a takým spôsobom to aj, takým spôsobom to aj potom ďalej prezentuje. Rozdiel však je ten, keď niekto nie je satirická stránka, nič podobné. Ja si teraz spomínam na jeden inzerát na Bazoši, ktorý odkazoval na to, že niekto dá 20 eur každému, kto postrieľa migrantu, alebo niečo podobné, to bolo pár rokov dozadu. A vtedy sa to tento chalan tiež snažil hodiť na to, že to je len sranda. Ale to je práve ten rozdiel. Medzi tým, keď je niekto stand-upista, keď niekto m, šíri satíru prakticky celý svoj život, bez rozdielu na to, či si niekto myslí, že to je satíra, alebo nie je to satyra, on to tak šíri, tak potom aj tie jeho výroky môžeme pokladať za satíru. Keď však niekto príde s tým, zrazu len tak z ničoho nič, nič, že 呃，在。<Okay. S 2> okay. strieľať migrantov a podobne, tak už to za satíru pokladať nemôžeme, aj napriek tomu, že to tak tvrdí. Dobre, Marek, ale ty si, si to zdieľal a nie si satirická stránka, tváriš sa seriózne a ty tu na mňa vyťahuješ ako protiargument veci, ktoré so mnou nemajú absolútne nič spoločné a samozrejme odsudzujem strieľanie migrantov, ale bolo myslené napríklad aj satiricky to, že si nedávno zverejnil screenshot, kde písala nejaká slečna, že je moja sesternica a že na rodinných oslavách každému vnúcujem svoje názory a bolo k tomu napísané, že ten pocit, keď už Liviu ani vlastná rodina nemá rada a ty si to zdieľal a napísal si k tomu, že toto nepotrebujú žiaden komentár a vôbec si absolútne si absolútne neoveril to, že či to je pravda a ja ti viem z tohto miesta povedať, že to je absolútna lož a obyčajný hate. Ja som tomu Chalanovi predtým písal, čiže z jeho strany som to overoval, odtiaľ som to, odtiaľ som to potom aj zdieľal, pamätám si konkrétne aj meno toho Chalana že toto bol spôsob, akým som to veľa nezdielal, by som to len tak písal som ho predtým. Takže necháš to tam, keď vieš, že to je klamstvo? N, pokiaľ to nebude mať vyvrátené, tak to tam nechám. Ja som ti to práve vyvrátila. Počkaj, moment, on to tam už nie je. Je to tam, na Facebooku to máš. Nepamätám si, že by to bolo. Včera som, som to si to pozerala. OK, môžeme ísť k produktívnym veciam, lebo toto <laughs> sú veci, <vety>, ktoré sú <laughs> naozaj medzi vami, ktoré si môžete vyriešiť. Tak a o, o, teraz neviem, že, a, akým spôsobom to potom ako bude prebiehať nakoniec, ale možno vzhľadom k tomu, že pomerne dlho sme sa tu bavili o jednej mm -hmm. téme, by sme to mohli asi nejako skrátiť. Ja si myslím, že sme prebrali fakt len zlomok z toho, na čo sme sa pripravili. Hej, takže poďme ďalej. <laughs> Tínsko má od začiatku decembra novú vládu, vedie ju tretia premiérka v poradí, 34-ročná Sana Marín, najmladšia premiérka sveta, ktorá dala v kabinete veľký priestor ženám. A mimochodom, nechcem sa vrátiť k téme, Sana pochádza z dúhovej rodiny, keďže ju vychovali dve ženy. Do nášho parlamentu aktuálne kandiduje menej žien ako naposledy, dokonca aj na horších miestach. Iba dve z 25 strán postavili na čelo svojej kandidátky ženu. V najsilnejšom smere sú na zvoliteľnom mieste iba tri ženy. Je to podľa vás správne alebo nesprávne, že je to podľa vás správne alebo nesprávne, že ženy u nás nemajú väčšie zastúpenie vo verejnom živote? Mali by sa ženy viacej podielať na veciach verejných? Mňa v prvom rade baví ten fakt, že tie severské krajiny sú naozaj progresívne v tom, že tam majú veľa tých feministických po, političiek. Na druhej strane tam sú napríklad, ako som hovorila, Švédsko je hlavné mesto v Európe, čo sa týka znásilnení. A ďalšia vec je, že o, myslím si, že tento trend, že žien je v politike oveľa menej, je rovnaké ako napríklad, keď sa bavíme o tom, aké je zastúpenie v oblasti stavebníctva alebo aké je zastúpenie v oblasti elektrotechniky, že tie ženy sa o tú politiku zaujímajú menej a ako aj napríklad progresívne Slovensko vždy prizvukuje, že ženy by sa mali o politiku viac zaujímať. Aj tak sa im nepodarilo spraviť rovnú kandidátku a majú len 52 žien zo 152 miest. Takže myslím si, že ženy sa sami a prirodzene sa menej zaujímajú o politiku a nemám absolútne s tým žiaden problém, keď sa žena zaujíma o politiku a rieši tieto spoločenské témy a myslím si, že sama som dôkazom. Takže nemám s tým vôbec problém, ale myslím si, že by to malo byť na rozhodnutí tej ženy a mám pocit, že toto rozhodnutie slobodné určite máme. Princípom feminizmu je nejakým spôsobom zrovnoprávniť postavenie muža a ženy v spoločnosti. V ideálnom prípade by mal byť ten stav taký, že sa nebudeme akýmkoľvek spôsobom akože teraz pozerať na to, že či, či je tam viac mužov alebo viac žien. Zkrátka malo by to byť vyrovnané. Dôvod, pre ktorý sa, dôvod, kvôli ktorému sa tomu dnes musíme venovať, je však ten, že Tých žien je tam naozaj menej, čo by možno nebol problém, ak by, bola, ak by bolo to postavenie v rámci spoločnosti vyrovnané. Uh, problém je však ten, že to, že je niekto žena, alebo teda, že to, že si napríklad ty žena. Uh, to ja teraz, som muž, ja som chcela, aby si mal slovo mužsky za menom, ale ty to nerespektuješ. To teraz uh, nie je ako nejaká linka na to, že tá žena by sa mala politike venovať viac, alebo by sa jej mala venovať menej. Je to práve spôsobené tým, že tá spoločnosť sa inak stavia k mužom a inak sa stavia k ženám že od mužov viacej, vyžad, vyžaduje, ale viacej očakáva záujem o politiku, než napríklad od žien, čo je v konečnom dôsledku dôvod, pre ktorý, sa žen, pre ktorý sa ženy o politiku zaujímajú menej. To, o čo sa feminizmus usiluje, je, aby sme to v tomto smere zrovnoprávnili. Podľa mňa toto bola riadna konšpirácia. Mohol by si sa zamestnať v nejakom alternatívnom médiu, pretože, pretože ty si si to m, proste len sám odvodil, že ženy na základe toho, že od mužov sa vyžaduje zaujímať sa o politiku, sa o politiku zaujímajú menej, čo je podľa mňa úplná hlúposť, pretože pravdou je, že ženy si môžu vybrať to svoje povolanie, tie svoje záujmy dnes už určite. Na rozdiel napríklad dobre, možno v niektorých moslimských krajinách ženy nemajú také práva. Napríklad ty to podporuješ, hej, tú multikultúru, takže tam mi aj trošku, že je to uh, no čo sa týka moslimských krajín, moment, ja som... Čo sa týka moslimských krajín, tak samozrejme jedným z dôvodov, pre ktorý by sme mali podporovať feminizmus, je ten, že ženám dal práva, ktoré dnes majú. To je prvá vec. A druhá vec je tá, že práva, ktoré máme, by sa nemali končiť za našimi hranicami. Práva, ľudské práva by mali platiť po celom svete. Čiže ďalším z dôvodov na to, aby sme podporovali feminizmus, je to, aby sme pomohli ženám aj v krajinách tretieho sveta, aké si napríklad spomínala zrovnoprávnica s mužmi, kde je to ešte viac potrebné ako u nás. Čo sa týka toho, že si spomínala, že si nemyslíš, že to, že je niekto žena, by ho nejakým spôsobom ovplyvňovalo v politike a podobne, tak tuto mám opäť osobnú skúsenosť, kedy som sa pred prezidentskými voľbami rozprával s ľuďmi, konkrétne to už sa jednalo o druhé kolo. A Stretol som sa s viacerými ľuďmi, ktorí hovorili, že pani Čaputovu nebudú voliť kvôli tomu, že je žena. Osobne som sa s nimi stretol. Viem, že teraz je to niečo, čo nemám ako podložiť, ale... Mm. Bolo tak, tak ja ti inak poviem, v súvislosti s pani Čaputovou, ja mám takú skúsenosť práve, že aj množstvo mojich kamarátov, ktorí zdieľajú aj moje hodnoty, tak rozmýšľajú nad tým, že predsa len tá Čaputová je naozaj veľmi sympatická, je veľmi pôvabná, že ak by nemali možno nejakého iného zástupcu, tak by volili aj ju. A práve preto, že je žena, pretože na nich pôsobila veľmi príjemne. Takže mám pocit, že tento moment, že pani Čaputová je žena, jej určite v prezidentskej kampani aj pomohol. A ako si povedal tak na, v moslimských krajinách určite máme podporovať feminizmus. Máme tam podporovať feminizmus, ktorý hovorí o tom, aby ženy mali právo na základné vzdelanie, aj na to vyššie, určite, aby mali právo napríklad oh, mať vodičák a podobné. Ale my to už, ako si správne ty povedal, v Európe, v tej výspelej našej, oh, máme. A tým pádom ja túto štvrtú vlnu feminizmu už nepodporujem. Ja veľmi ďakujem feministkám, ktoré mi vybojovali to, že tu napríklad dnes môžem sedieť a že tu môžem rozprávať veci o politike, svoje názory. Za to som veľmi vďačná tým feministkám, ktoré mi to vybojovali, ale dneš, dnes v súčasnosti už máme tieto práva a nemyslím si, že máme to, tento feminizmus ešte prehlbovať, lebo už to zachádza len do absurdnosti. Ty si... Mm -hmm. Môžem. Mm -hmm. A povedala si, že Čaputová ich vyhrala, pretože je sympatická, alebo že žena muž nemôže byť sympatický? Nie. A mám... a môže? Nie, povedala som, že určite získala aj nejaké hlasy, práve preto, že bola žena a bolo to veľa ľuďom sympatické. Napríklad progresívni ľudia a liberáli hovorili to, že Slovensko si zaslúži prvú ženskú prezidentku. Vy ste rozdielovali medzi tými, tými pohľaviami? My sme hovorili, že by bolo fajn, ak by sme sa prestali pozerať na to, že na prezidentských úradoch musíme mať len mužov a žena by tomu žiadnym spôsobom To neškodila. je podpora pani Čaputovej, pretože je žena. Uh, uh, um, no, každopádne... pre mňa, pardon, do toho, pre mňa je dôležitejšie ako to, že je niekto muž alebo žena, je kvalifikácia a agenda, ktorú šíri. Um, aby sme sa posunuli ďalej, tak ty v jednom zo svojich príspevkov, ktoré tiež môžeš zverejňovať, vďaka tomu, že máš práva, um, si povedala, teda použila si hashtag Feminizmus je rakovina. Prečo si myslíš, že aktuálna vlna feminizmu v, v čom je pre teba zničujúca? Tak my sme o tom spravili už aj video, vlastne, kde som rozprávala o tom feminizme. Ja som mala vtedy obdobie, kedy som sa o ten feminizmus veľmi zaujímala, pretože som išiel mi vybuchnúť mozog a hlava z toho, čo dnešné feministky vymýšľajú a použila som tento hashtag a určite Marek sa možno toho chytí, tak chcem povedať, že prirovnanie k chorobe, ktorá je naozaj veľmi vážna a je tragická častokrát, je naozaj trošku prehnané a je to práve preto, že dnešná spoločnosť už si potrebuje také clickbaity, aby si to vôbec všimli. Takže práve preto a vôbec sa nikomu nevysmievam ani neponižujem práve kvôli tejto chorobe. A myslím si, že dnešná vlna feminizmu, to som aj v tom videu povedala, sa snaží podporovať ženy napríklad v tých zvýhodňovaniach žien, napríklad žena si zaslúži byť v politike, tak správme kvóty na ženy a potom sa tam dostanú tie menej kvalifikované ženy do politiky napríklad. Feministky riešia veci ako mansplaining, keď muž skočí žene do reči, tak to je sexizmus, ale keď ja Marek tebe skočím do reči, tak to je len moja nevychovanosť. Alebo to isté je napríklad manspreading, čo som vysvetľovala, to rozťahovanie nôh napríklad v električke, že muži si nárokujú oveľa viac priestoru ako ženy a ty sám si chlap, tak musíš povedať, že je to asi pohodlnejšie, keď máš trošku rozkročené nohy sedení v električke? No, čo, každopádne, čo sa, čo sa feminizmu týka, tak tým, že Lívia útočí na feminizmus, útočí na hnutie, ktoré jej dalo práva, ktoré má dnes. Ona síce hovorí, že tým, že ich už má, tak to považuje za vyriešené. Každopádne, to, že tie práva má dnes, neznamená, že ich môže mať aj o 10 rokov. Som, respektíve, zaujímalo by ma, akým spôsobom si bude obhajovať svoje práva, ak stratí právo obhajovať si svoje práva. Každopádne, to, čo sa usiluje feminizmus, napriek tomu... Hm, ako sa ho niektorí častokrát snažia označiť, že to má byť nejaká nadvláda žien a podobne, tak to, o čo sa usiluje feminizmus, je to, aby boli muži a ženy zrovnoprávnení kdekoľvek. To, že to tak dnes v skutočnosti nie je, môžeme vidieť napríklad na prípade Viery Petrašovej, ktorá mala byť výskumná pracovníčka v Národnom lesníckom centre. Ehm, tam uprednostnili muža s nižším vzdelaním a ju zamestnali ako upratovačku. To je prípad, ktorý sa reálne stal na Slovensku. Súd, respektíve všetky Súdy na všetkých stupňoch povedali, že sa jednalo o diskrimináciu a toto je práve to miesto, v ktorom feminizmus uh, zaujíma v spoločnosti tú úlohu, ktorú má a síce zrovnoprávniť mužov a ženy. Tak Marek za tento prípad, že bol odsudený a ako diskriminácia nemôže feminizmus, ale náš trestný zákon, v ktorom je napísané to, že ženy a muži sú rovní, už aj dokonca v ústave to je napísané a uh, ja vždy budem bojovať za to, aby ženy mali napríklad právo na vzdelanie. Určite nebojujem za to, aby sme prestali byť feministami a aby sa vrátili práva žien spred niekoľko stovak rokov. Ja vždy sa vyhraňujem len voči súčasnému feminizmu. Moment, prepáč, ale nemáš na, na Instagrame v hashtagu niečo také, že si proti feminizmu? Áno, samozrejme, ale vždy mám k tomu popis a mám oveľa hĺbšie témy. Ty máš napríklad len... Ten popis tam nie je, tam je len hashtag. Ty vieš veľmi dobre, že som spravila obsiahle video, kde som vysvetľovala všetky moje postoje, čo sa týkajú tohto feminizmu. Hej, hovorila A? si napríklad, že tie témy, ktoré presadzuje feminizmus sú len nafúknuté. Príde ti prípad pani Petrašovej nafúknutý? Nie, a práve preto Dobre, podporujem, príde ti na podporujem to rozhodnutie to, že 49% žien zažilo sexuálne obťažovanie? Určite nie, ale príde ti to už máme v trestnom to, že 34% žien zažilo fyzické alebo sexuálne násilie? To máme v trestnom zákone, ale Nechaj ma teraz fuknuté? rozprávať. Počkaj, prídete to na fuknuté? Nie, príde mi to vôbec. Dobre, príde ti na to, že 10% žien bolo znásilnených alebo sexuálne napadnutých? Sú to hrozné veci, ktoré sú trestné a mali tak by prečo byť Prečo potom hovoríte, že si proti feminizmu, keď feminizmus je tým, ktorý sa snaží toto nejakým spôsobom porovnať s tým, čo čo sa v spoločnosti deje. Marek, feminizmus si si tak uh, ty práve zadefinoval. To definícia Dnes feminizmu. už definícia feminizmu ako takého je zrovnoprávnenie mužov a žien. Ano. Čo tu už máme? V trestnom zákone to je, v ústave to je. Keď už sa ideme baviť o tých rozdieloch napríklad v práve, tak áno, pozri, Marek, nechajme dohovoriť. Ja som robila napríklad v škole prezentáciu o nerovnosti žien a mužov, čo sa týka pracovného práva. A prišla som na to, že sú tam naozaj rozdiely. Lenže tie rozdiely nemusia hneď znamenať, že to je tá diskriminácia. Nei, viem, čo ženy, áno, ženy sú uh, práve že zvýhodňované v niektorých veciach. Napríklad, keď sú tehotné, majú právo na dennú prácu a nenočnú. Majú uh, nárok, ako aj muži, aj, aj ženy na materskú a rodičovskú dovolenku. Ženy majú ešte niekoľko mesiacov po pôrode právo na platenú prestávku na dojčanie. Alebo m napríklad uh, musia splňať uh, zamestnávateľia ergonomické požiadavky ktoré budú vyhovovať aj ženám. To znamená, že ak sú nejaké prístroje príliš ďaleko, pretože to uh, nejaké pracovisko je prispôsobené skôr na väčšiu mužskú konštrukciu, tak to musia tí zamestnávateľe zmeniť, aby to vyhovovalo aj ženám. Takisto, ženy odchádzajú do dôchodku skôr. Tie ženy majú napríklad aj oveľa nižšiu uh, hmotnosť bremien, ktoré môžu dvíhať a to je práve to zvýhodňovanie tých žien, ale je, sú to rozdiely, ktoré sú odôvodnené. Napríklad by to mohlo ženám spôsobiť ginekologické problémy, mohlo by to ovplyvniť ich poslanie byť matkou. Takže niektoré rozdiely tu budeme mať vždy, pretože sme fyzicky iní, sme rozdielni a máme tu proste, musíme rozličovať medzi, medzi mužmi a ženami, pretože nie sme rovnakí. Sme si rovní, ale nie sme rovnakí. Samozrejme, že je pochopiteľné, že muž pravdepodobne nebude mať počas toho, ako je tehotný, nejaké zvýhodňovania v práci. A každopádne ty si spomínala, že ženy sú týmto zvýhodňované, hej? A to, že má byť pracovisko nastavené tak, aby bolo výhodné aj pre ženy, znamená, že sú zvýhodňované? Pre mňa je to úplne prirodzená vec, práve podľa feministov. A ty si to tam spomenula? Nie, ty ako feminista, nechajme dohovoriť, ty ako feminista chceš, aby boli ženy a muži rovnoprávni. Toto Povedza, nie je rovnoprávno. To, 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 to... To, to že má byť pracovisko nastavené aj pre mužov aj pre ženy nie je rovnoprávnosť, Takže, ja uznávaš, je? takže uznávaš, že v zákone musia byť niektoré rozdielnosti pri mužoch a pri ženách, tak, práve sme preto, tam, že sme rozdelení. Zmienala povedala stále na otázku, že to, že má byť pracovisko nastavené pre mužov aj pre ženy uh, rovnako pohodlne, je to, že sú znamená, že sú zvýhodňované ženy, Áno alebo nie? Marek, nedávaj mi to dosť. určite nie, pre mňa to je prírodzená tak, preto vec. Čo si to tam spomenula? Pretože práve z pohľadu feministov je toto rozdielnosť v zákon zákone, ktorá by sa mala odstrániť. Čo je, počkaj, čo je rozdielnosť v tom, že niečo má byť rovnako nastavené pre obidve pohlavia? Rozdielnosť je v tom, že napríklad e, majú ženy právo na dennú prácu. A muži si nemôžu povedať, že ja nechcem pracovať v noci, ale chcem iba cez deň. Máme tu proste tie hmotnosti bremien, máme rozdielne práve na základe toho, že sme rozdielni. Ja sa teraz pýtam na to nastavenie pracoviska. Nie, to je úplne normálne, takisto aj ako ostatné ano, veci, ja práve preto, že sme... je normálne, ale prečo to tam spomínaš, keď to je úplne normálne? Pretože niektoré pracoviska sú naozaj prispôsobené skôr na mužsk, mužskú konštrukciu, pretože sú väčší a keď tam príde žena, tak je samozrejme, že jej musia, musia vyhovieť. To je no, úplne no normálna veď, vec. Ale, ale tu ide ale, o to, ale, že ty tu hovoríš, že to zvýhodňuje ženy. Ty si to povedala, že toto, čo tu je, zvýhodňuje ženy. Takže keď majú mať ženy rovnako nastavené podmienky v spoločnosti ako muži, tak sú zvýhodnené, hej? Nie. To je zaujímavý pohľad na svet. Nie, ja tu hovorím o tom, že aké sú rozdielné práva v napríklad v pracovnom práve a práve to robí tie rozdielnosti a je to spôsobené tým, že sme rozdielni. A ty dokonca so mnou práve teraz súhlasíš v tom, že majú byť rozdielne práva, pretože sme iní, pretože sme ako muž a žena rozdielni. Tak ja sa z toho úplne teším, pretože, pretože práve to je to, čo sa snažím šíriť tým. Chcem hovoriť o tom, že feminizmus nie je dobrý, pretože sme rozdielni a pretože by sme si to mali uvedomovať. Medzi mužmi a ženami sú rozdiely. Odmyslieť si fakt, že si stále nevysvetlila, aký, aké je zvýhodňovanie žen tým, že majú rovnaké pracovné podmienky ako muži, čo sa týka tých pracovísk, tak to, že muž nemá výhody počas toho, ako je na materskej, neznamená, že sú zvýhodňované ženy napríklad zdvíhanie hmotnosti. Tam je, tam je to taký jasný príklad. Ženy môžu zdvíhať ľahšie veci. Ženy, to, v, to vychádza samozrejme toto z biológie. Takže kedy sme rozdielni. Sú, počuť, Super teším Kedy sa. sú ženy, uh, kedy sa môže, u Už je väčšia pravdepodobnosť, že majú me, menšiu silu, respektíve dokážu zdvihnúť menej ťažké veci. Mm -hmm. Toto je opäť vyrovnané vzhľadom k tomu, Respektíve ten zákon sa snaží o to, aby to bolo vyrovnané vzhľadom k tej biologickej stránke veci. Čiže tu sa opäť nejedná o zvýhodňovanie žien. Je. To, je len, to je len vyrovnanie tej situácie vzhľadom k tej biológii. Super, teším sa, že si uznal rozdiely medzi mužmi a ženami. Ja som zvedavá, či ti na to povedia tvoji napríklad transrodoví podporovatelia. Nechápem, čo to má s tým spoločné, ale dobre, môžeme ísť ďalej. A teraz riešime mužov um, um, a ženy a práva mužov a žien. a čo mi poviete k uh, platom? Hodinu a sadzba za tú istú prácu. Samozrejme, toto... E, Prepač. <laughs> Dobre, môžem Lídia začať prvá. ja. Určite o, tá otázka platov sa ku mne dostala, pretože sa vo všeobecnosti hovorí, a je to veľmi známe, že ženy zarábajú menej ako, ako muži. A sú tam podľa mňa také dva faktory. Jeden je taký, že tie štatistiky, ktoré sa robia ohľadom toho jedného a toho istého miesta tak mi prídu trošku zmanipulované, lebo ja keď som sa na to pozerala, tak sa nikdy neporovnáva úplne to isté pracovné miesto a to viem aj z vlastnej skúsenosti, keď napríklad som si hľadala brigády po rôznych stránkach, nikdy tam nebolo napísané, toľko budeš zarábať ako žena, toľko ako muž. Ja som mala napríklad brigádu v obchode a tam som zarábala úplne rovnako ako moji mužskí kolegovia. A keď sa uh, rozprávame o, vo, o tých platoch vo všeobecnosti, tak áno, ženy zarábajú menej vo všeobecnosti a je to práve preto, že ženy si uh, vyberajú tie povolania, ktoré sú aj nižšie hodnotené. Napríklad, ako som už spomínala, muži sa zaujímajú skôr o oblasti napríklad realit, stavebníctva, elektrotechniky. Ženy sa zase zaujímajú napríklad o oblasti školstva alebo textilného a odevného priemyslu. Aj napríklad pán Miroslav Dravecký z portálu, z portálu Platy.sk hovorí o tom, že práve to je dôvodom, prečo ženy vo všeobecnosti zarábajú menej ako muži. Čítal som článok o pani, viem, že sa jednalo o farmaceutický priemysel, nepamätám si meno, priznám sa, ktorá sa zamestnala na, rovnako, na rovnaké pracovné miesto, na akom bol predtým zamestnaný jej muž a mala nižší plat ako on. Toto je jedna z tých vecí, ktoré musíme ako spoločnosť odsúdiť a kedy je naozaj dobré, že tu máme feminizmus, ktorý sa o tieto rozdiely zaujíma. Nie je dobré, že máme feminizmus, je dobré, že máme taký trestný zákon, ktorý umožní tej pani, aby mohla tú firmu zažalovať a aby si vysúdila právo. Vďaka čomu máme ten trestný zákon? vďaka sudcom a vďaka politikom, ktorí to do toho trestného zákona to to dali. Áno, možno z prvej vlny, z druhej vlny feminizmu, ale určite nie zo súčasného feminizmu. Ak by súčasný feminizmus zrobil trestný zákon, tak by tam dal napríklad zákaz teraz má prerušovania pri našej diskusii. Išiel by si možno do za to. <súrť> <súrť> v jednom zo svojich príspevkov na Instagrame si napísala, že je zázrak, veľmi romantické texty, je zázrak nájsť niekoho, koho miluje, že koho deti budeš rodiť každý rok. Ty máš naozaj takúto ambíciu? Uh, vieš čo? Chcem mať veľa detí, to je pravda, ale uvedomujem si, že sú to veci, ktoré možno ani človek nevie ovplyvniť, pretože predsa len to zdravie a podobné veci. Samozrejme, ja sa snažím uh, pôsobiť a pretože taká aj v skutočnosti v realite som veľmi uvoľnené a veľmi vtipne. A e, veľakrát to ľudia nechápu, že si robím srandu, práve preto, že som vykresľovaná napríklad na stránkach ako zomri, ako nenávisná osoba. Ja som raz na Instagram dala fotku Kiwi s tým, že bolo odfotené z, z nejakej z, zahraničnej exotickej krajiny to bolo. A sťahovala som sa na to, že to už fakt nemôžeme mať ani kivy slovenské. A Zomri to zdieľalo a videlo vtedy moje storička naozaj, že tisíce, desať tisíce ľudí a vysmievali ma za to, že som obmedzená a myslím si, že kivy rastie na Slovensku. A ja som si vtedy určite robila len srandu a myslela som si, že naozaj to elementárne pochopenie toho humoru tu máme v spoločnosti, ale milila som sa a nakoniec som sa dozvedela, že kivy na Slovensku rastie, Naozaj, aj keď v malých poštoch, že v supermarketoch ho asi nenajdeme. a my sme dokonca našej triednej učiteľke na konci školského roka kúpili stromky vy. Ale neodpovedala si mi, že či chceš rodiť každý rok. Nepovedala som, že chcem mať veľa detí, ale že to možno ja neviem ovplyvniť, ale mm. ak by sa to dalo, tak by som rada rodila každý rok. A, a po, áno, tam to bolo napísané a pripísala si, že snať snáď bol Celý tento príspevok bol veľký vtip a bolo to práve paródia na, na to, čo si ľudia o mne myslia. Takže, Takže... Snažím s... sa takto nastavovať zrkadlo tej spoločnosti. Si otvorená, Cera, áno. Jednoznačne sa strašne teším, už mám vybraté aj mená, mám vybratých viac dievčenských mien ako chlapčenských. No, ja sa nechystám rodiť. <laughs> Prečo? Uh, no, ťažko povedať. Ani adoptovať? Uh, to je zaujímavá otázka, ale rodiť sa určite nechystám. Ja sa inak adoptovať chystám. Ok. <laughs> uh, a ja. Váš úvodný rozpor tkvel v otázke multikultúrnej spoločnosti. Lívia tvrdí, že multikulturalizmus je nebezpečný, Marek tvrdí, že Lívia nemá pravdu. A prečo je pre teba multikulturalizmus, a teraz nehovorím globálny, na Slovensku problém, keď, a to je môj laický pohľad, človeka, ktorý chodí po celom Slovensku, ja tu multikulturalizmus necítim. Tak multikultúra na Slovensku je podľa štatistik tuším, asi najmenšia. Takže s tým sa môžem stotožniť, že ani ja tú multikultúru nevidím, ale keď sa ideme baviť o multikultúre v našom regióne, to znamená v Európe, tak tu nemusíme ostať len v rovine tých našich pocitov a domnienok, ale môžeme sa kľudne pozrieť aj na tie čísla, ako napríklad zrasta kriminalita. Ako som povedala, Švédsko je v poradí šiesta krajina, ktorá, v ktorej sa deje najviac znásilnení, takisto tu máme... Ale to s tým nemá nič spoločné. Multikulturalizmus a znásilnenie sú dva odlišné veci. Dobre, tak o, keď sa ideme baviť o multikultúre, tak o, napríklad tu prečítam niektoré veci a som zvedavá, čo mi na to Marek povie. November 2015, útoky v Paríži, 130 mŕtvych. V roku 2017 ešte jeden preživší spáchal samovraždu a bol priznaný ako 131. obeď prihlásil sa k tomuto útoku islamský štát. V marci 2016 sa v jeden deň v Bruseli uskutočnili tri útoky. Umrelo tam 32 ľudí a viac ako 300 ľudí bolo zranených. Islamský štát sa k tomu prihlásil. V júli 2016 v Nýs s nákladným autom vrážal človek do ľudí, bol z Tuníska a volal sa Mohamed. Umrelo 86 ľudí a 458 ľudí bolo zranených, prihlásil sa k tomu islamský štát. V marci v roku 2017 sa stal útok na Westminsterskom moste. Útočník vrážal autom do ľudí a počas útoku zomreli 5 ľudia vrátane útočníka a policajta, ktorého útočník dobodal. A policia tento útok zaznamenáva práve ako islamský terorizmus. V maji v roku 2017 sa stal bombový útok v Manchestri, umrelo 23 ľudí, 139 ľudí bolo zranených a polovica z nich boli deti, pretože to bol na koncerte Ariany Grande. Útočník bol muž z Líbie, a tak by som mohla pokračovať ďalej napríklad v júni 2017 na London Bridge umrelo 8 ľudí, 48 bolo zranených, v auguste 2017 v Barcelone 13 mŕtvych, minimálne 130 zranených a tak ďalej a tak ďalej. A to som vypichla len niektoré. Takže máme tu napríklad tak strašne veľa teroristických útokov, ktoré sú spájené práve s, tým, s tou multikultúrou, pretože v, tí, práve v týchto rokoch a práve po roku 2015, kedy vypukla tá o, migračná voľna, sa začali diať v tak obrovskom množstve tieto útoky a ja to odmietam. Ja sa, ja sa bojím a ja sa práve aj môžeme byť feministické krajiny, aké chceme, ale ja sa bojím ísť napríklad do Švédska aby ma tam náhodou neznenasilnil nikto. OK, tu do tohto musím vstúpiť z pozície, aby som teda upresnil informáciu, že islamský štát bol porazený a potlačený. A ďalšia vec je, štatistiky jasne hovoria, že viacej ľudí umrie pri dopravných nehodách ako pri teroristických útokoch ročne. Tu by som chcel jednu vec povedať. Princíp boja proti fašizmu a nesúhlasu s fašizmom nie je ten, že my si teraz zrazu začneme vyťahovať nejakú menšinu ktorú chceme vyvýšiť nad ostatných. Princíp boja proti fašizmu je to, že každého vnímame takého, akým je v skutočnosti, akým je v srdci. Nie podľa toho, akú má farbu pleti, v akého verí Boha, po prípade, aké je sexuálnej orientácie, ale podľa toho, aký je v srdci. Z toho vyplýva, že to, čo si ty spomínala, ja jednoznačne odsudzujem akákoľvek vražda, akýkoľvek trestný čin, akýkoľvek teroristický čin je zlý a spoločnosť ho musí jasne odsúdiť. Avšak, podľa Eurostatu bolo k prvému k prvý tohto roku v Európe 22,3 milióna migrantov z 512 miliónov Európanov. 22 miliónov migrantov, to bolo k prvému prvý. Koľko sa to stalo teroristických činov za posledných 5 rokov? Presné číslo neviem, môžem ti ho potom dodať kľudne. Je tu strašne veľa týchto útokov. Hovorila a... si v nejakom videu, myslím, 150? Nie som, ja tieto čísla sa mimochodom non-stop menia, pretože sa to non-stop to číslo a tieto útoky sa stále dejú. To, hádam popierať nebudeš? De, de, a nie, samozrejme, že nedajme tomu, že by ich bolo 200. V prípade, že by tých teroristických činov bolo 200, čo znamená, že máme pravdepodobne teda približne 200 ľudí uh, z krajín, povedem tak, tretieho sveta, ktorí tu spáchali teroristické činy a zabili tým nejakých ľudí. Máme právo na základe toho, že 220 ľudí spáchalo, že 200 ľudí spáchalo teroristický čin odsúdiť 22 miliónov? Marek, my sa bavíme o... Ano, alebo respektíve, nie. nie. nechajme dohovoriť. 200 ľudí spáchalo teroristický útok. To je len to číslo, ktorým sa to podarilo. Možno neviem, aké je to číslo, ale len sa to podarilo. Tie snahy sú to oveľa väčšie. A my sa nesnažíme odsudzovať... Pardon, to nevieme potvrdiť. Ale uh, napríklad, ja tu mám tiež štatistiku, podľa, a hádam, ju nebudeš popierať, podľa koordinátora Európskej únie pre boj proti terorizmu v roku 2017 sme v Európe mali viac ako 50 tisíc radikálov a džihadistov. Takže tu sa môžeme baviť o tom, koľko sa teroristických útokov podarilo, ale nebavíme sa tu napríklad o no-go zónach, nebavíme sa tu o tých znásilneniach, nebavíme sa tu o tom terore a nebavíme sa tu o tom, koľko tých teroristických útokov bolo plánovaných a tým, že tu máme napríklad aj v Bratislave na Vianočných trhoch, máme tu policajtov ozbrojených zo samopalmy, tak vďaka tomu sa tiež mohlo niektorým týmto teroristickým útokom zabrániť. No, ja go nechcem žiť v strachu, ja nechcem žiť v strachu. No-go zóna, to je to miesto, na ktorom sa Uhrík mohol natáčať s kameru a natáčať tam všetkých okolo nič sa mu nestalo? Ja poznám to pozadie. Oni neboli úplne priamo v tej no-go zóne. On no hovoril, go, go, že tam je, že No-go zóna, no zóna je zóna, kde napríklad platia vlastné... Pravidla, kde sa ľudia boja chodiť? On hovoril, že sa v nej nachádza. Ah, áno, v tom videu hovoril, áno, že sa v nej nachádza. bol tam predtým. Ja viem, že toto video sa natáčalo fakt asi minútu. Bolo tam veľa ľudí, ktorí týchto ľudí chránili a celé to vzniklo ako klamstvo, že tam prišli uh, ich odpropagovať v dobrom. To som nepochopil? Nie pretože to video vznikalo tak, že samozrejme tam neprišla, neprišiel štáb točiť video do no-go zóny s tým, že ideme vás vykresliť hrozne, ale že ideme tu natočiť niečo o tom, že to nie je také hrozné. Je to, nemusíte mi veriť, nemusíte mi veriť, nemusíš to overiť, proste nemáš ako Počkaj, asi. Počkaj, ja teraz neviem, že čo by som mal overovať na videu, ktoré bolo postavené na tom, že Európska spoločnosť upadá. To bolo, toto sú veci, ktoré približne v nejakom kontexte tam boli spomínané že ľudia sa boja vychádzať zo svojich domovov, že v Európe sú no-go zóny, v ktorej sa práve nachádzajú. A popri tom tam natáčali druhých ľudí, ktorí nič zlé nerobili, oni normálne žili taký istý život ako aj my. Marek. A nikomu nič zle nespravili. Konec koncov neviem o tom, že by ich tam akýmkoľvek spôsobom niekto ukradol a podobne. A toto... Ale toto je, toto, je práve, toto je práve to, že my nesmieme tých ľudí odsúdiť len na základe toho, že oni majú tmavšiu pleť ako my. Oni tam nič zle nerobili na tom videu. A toto oni... video bolo dokonca aj deklarované viacerými stránkami, ktoré vysvetlili, že to bol podvrh. Um, pokojne si môžeme o tom myslieť, čo chceme. Um, chytím, pár... chytím, pardon, chytím sa vety, ktorú si povedala ty, že nechceš žiť v strachu. A nie je práve zastrašovanie tým zlomkovým, zlomkovými informáciami oproti ostatnému ľudu, ktorý sa prikláňa napríklad k tomuto náboženstvu, strašenie tým, že tu budeme mať migrantov, že nám hrozí znásilnenie večer, že sú policajti na vianočných trhoch. Nie je to opäť podnecovanie nenávisti, nie je to živenie strachu v ľuďoch? Neviem, čo by na tom bolo oživenie strachu, pretože ja som tu prečítala jasne teroristické útoky a nikdy nevieme, kedy a kto spraví ďalší a kde a kde sa my budeme nachádzať a kto znásilní ďalšiu ženu, my to proste nevieme a štatistiky, že je ich tu menej, že väčšina je tých umiernených, to pre mňa nie je žiaden relevantný argument. Čo zaklade... sa týka tých no-go zón, tak sa stále napríklad, keď, sa, keď nechceš veriť mne, tak môžeš veriť napríklad švedskej policii, ktorá ešte nedávno vyčlenila 61 zraniteľných oblastí známych pre vysokú mieru kriminality, nezamestnanosti a históriu pristahovalcov, tzv. no-go zóny. Takže, a to číslo pravdepodobne je už väčšie v súčasnosti, pretože to je z roku 2016, tuším. Takže môžeš veriť policii napríklad, keď Takže mňa. na základe 200 činov odsudíš 22 miliónov. Je to správne? Nie, odsudzujem tieto činy, ktoré sa môžu stať a odsudzujem tých, uh, ktoré, ktoré som čítala a nikdy nevieme, kedy sa stane ďalší. Takže druhých ľudí neodsudzujem. Odsudzujem 50 tisíc radikálov a džihadistov, ktorí sú v Európskej únii a nikdy a ja. nevieme, ktorý, zasa ktorý a kde zasiahne. Každý jeden človek, ktorý bojuje proti fašizmu a vníma ľudí takých, akými sú v skutočnosti, odsudzuje kohokoľvek zlého. Ja sa však pýtam, či je správne na základe Nepoviem to, že pár dní, na základe malého počtu z nich odsudzovať celú komunitu. Jednoznačne nie, ale nevieme, kde a ktorí sa tam osvedčili. Čiže vy, vy uh, Takže... ľudí posudzujete podľa toho, akí sú? Nie, Marek, to si práve ty, ktorý na nás osobne útočí, ale my posudzujeme tých ľudí na základe toho, že napríklad koordinátor Európskej únie povedal, že tu máme 50 tisíc radikálov a džihadistov, ktorí nám tu stále hrozia. A to nie je jediný problém. Tie útoky, ktoré sa tu dejú, to, ten strach, ktorý majú ľudia opodstatnený, to nie je xenofobia, že je to neopodstatnený strach. Ten strach je opodstatnený. Umrelo tu toľko ľudí, za dva roky tu umrelo toľko ľudí počas teroristických útokov, ako neumreli roky, dlhé roky dokopy predtým, Čiže okay, to vrát, ale vrátime sa k tomu, že islamský štát bol potlačený. Ale stále tu máme ľudí, ktorí oh, tento, tento oh, radikálny štýl o islámu podporujú a hlásia sa k týmto radikálnym myšlienkam a stále tu páchajú tieto činy. To neznamená, že keď islamský štát zanikol, tak zanikli aj teroristické útoky. To vieme aj na týchto číslach, ktoré stále stúpajú. Čiže chceme žiť v strachu, hej, vyhovuje nám to Práve, aktuálne. že nechceme. A práve tým, že tu máme tú multikultúru, tak nám tu ten strach hrozí, pretože nikdy nevieme, koho sme priali. Ja som uh -huh. stále nedostal odpoveď. Uh -huh. Keď tu máme 22 miliónov ľudí, migrantov, a ty tvrdíš, že 50 tisíc z nich sú džihadisti. Marek, máme právo odsúdiť 22 miliónov na základe 50 tisícov? Áno, alebo nie. Nau sa má trošku počúvať, pretože ja ti odpovedám. Určite nie je dobre škatulkovať ľudí, ale nevieme, kde sú skrytí tí džihadisti a to nie je jeden jediný problém. Takže ktorý máme sml... odsúdiť všetkých, lebo nevieme, určite, kde sú skrytí? Určite nie, ale máme odsúdiť multikultúru ako takú, pretože nám mení úplne tú celú Európu. Robí tu na kriminálnu, kriminálne oblasti, tu máme kvôli tomu. A takisto sa nám tu mení úplne ten tvár tej Európy. Napríklad v Antwerpách, čo je druhé najväčšie mesto v Belgicku, máme na základných školách polovicu detí Moslimsku. V Marse čo je druhé najväčšie mesto vo Francúzsku, máme 25 populácie moslimskej. V Rotterdame, druhom najväčšom meste v Holandsku, máme 20 populácie moslimskej. A v druhom najväčšom meste v Británii, Birminghame, máme 27 moslimskej. Môže sa opýtať, čo je na tom zle. No to je na tom zle, že podľa výpočtov jedného finančníka, ktorý v roku 2017 uvedol článok, na základe ktorého vypočítal že o nejakých 30 až 40 rokov takýmto trendom budeme ako Európania v Európe menšinou, pretože plodnosť Európaniek je 1,4 dieťaťa na ženu a pôrodnosť moslimiek je 3,4 až 4 deti na ženu. Ak tvrdíš, že nie je správne na základe 50 tisícov odsúdiť 22 miliónov, prečo potom poukazuješ na to, že tu máme v nejakých škôlkach polovicu moslimov? Pretože napríklad aj množstvo z týchto moslimov podporuje právo šaria, ktoré takže nie sa je... Budeme braniť, takže sa budeme, uh, nejakým spôsob, budeme nejakým spôsobom odsudzovať všetkých? Nie, to tak nie prečo to robíš? Ja vždy hovorím, že slušných ľudí absolútne nemám problém rešpektovať. To si Ale... povedala prvýkrát. Nie, hovorím to, hovorím to celý podcast, hovorím to nonstop, stále sa snažím prizvokovať, pretože práve tí ľudia ako ty sa mi snažia vkladať do úst veci ako odsudzovanie ľudí na základe ich, uh, nejakého ich pôvodu. Ja tu hovorím o tom, že my tu máme obrovskú populáciu moslimov a nie jediný problém s nimi je a migrantov všeobecne. A nie jeden jediný problém s nimi je to, že páchajú teroristické útoky. So všetkými. Je tu, je tu problém ten, že máme tu aj tú veľkú mieru ich zastúpenia, to znamená, že tu o chvíľu budeme menšinou a Európa ako taký vymru a to fakt akože myslím si, že nikto reálne nechce. Ďalšia vec je, že sa to úplne prieči je to strašne pokrytecké svojej strany, že sa to prieči tvojim napríklad feministickým alebo LGBT chuťkám alebo ako to nazvať. A Prvá vec, tvrdíš, že sme, lebo ty toho vždy stihneš tak strašne veľa povedať a na to nestihneš ani reagovať, že prvá vec, ty tvrdíš, že tu o chvíľu budeme menšinou. Migrantov je tu 22 miliónov, nás je 512. Pôrodnosť to je výrazne odlišná. Okay, 22 a 512 je výrazný rozdiel. Ďalšia vec. Na jednej strane stále tvrdíš, že... akože... tebe záleží na tom, že... akí sú ľudia. Hej, to si povedala. Teraz. A prečo potom, chvíľu na to, ako toto dopovieš, odsúdiš všetkých len na základe menšiny, keď ti záleží na tom, akí sú ľudia? To znamená, že niekto teraz len preto, že je moslim, bude zlý a nemôže žiť v Európe? Neodsudzujem tých ľudí, ale tú multikultúru, pretože ja... Neods... Ale ak odsudzuješ tú multikultúru, odsudzuješ tých ľudí na základe toho, akú majú kultúru? Nie, odsudzujem to, že ich tu ide strašne veľký počet a my si nevieme overiť reálne, kto je ten radikál. Takže... A, a ďalšia vec je, že nevieme určiť presný počet moslimov v súčasnosti v Európe. A to je problém? Nie, ale si tu operoval nejakým konkrétnym číslom. No počkaj, ale keď to nie je problém, prečo to spomínaš? Povedala si, že ďalšia vec. Nie, ďal, ďalšia vec je to, že nevieme presný počet, a ty tu hovoríš, že ako málo ich tu je, reálne ich tu môže byť kľudne viac. A, ja, ja hovorím, a podľa ja hovorím, vieme, to je, že počkaj, mo moslimovia a migranti, to sú dve rozdielne veci, mm -hmm. hej, to teraz si nebudeme zamieňať. Každopádne, čo je zlé na tom, že my nevieme, koľko je tu moslimov. Ako ja to teraz Úprimne, ja to, ja to nechápem, že... Ty tí si to ľudia, tu ľudia, vyťahol. Tí ľudia sú... Ja hovorím o migrantoch, nie mm. o moslimoch. Ty si vyťahla moslimov. No, dokonca o migrantoch si. Takže, takže moslimov je ešte menej. Moslimov je menej z tých migrantov. Hm? No a je teda správne na základe časti z nich odsúdiť všetkých. Hovorí, že nie. Určite nie, Marek, pýta sa ma stále dokola, to isté hej, hej, sa pýtam, lebo, hej pýtam, lebo ty to povieš a potom hneď... Nie, ty mi to až do úplne niečo, čo som nepovedala. Tak teda, Poďme sa pozrieť na to, že ako toto, čo ty teraz tvrdíš, vyzerá v skutočnosti. Ja, pokiaľ sa nemýlim, ne, nemýlim, si aj členko ľudovej mládeže však. Mm -hmm. Čiže to je mládežnícka organizácia ľudovej strany naše Slovensko. A, poviem príklad. Andrej Medvedecký, deviatka na kandidátke. S bratom mali zbiť Lenyho Kruza. Pokiaľ viem, kričali, ty neger, rozkopte negra k čierni. To je správne? Pravdepodobne si myslel Andreja Medvedského a je to zlá vec, je to hrozná vec. Dobre. Čo kričal Milan Mazurek po mamičkách s deťmi na hlavnej stanici? Neviem, čo konkrétne kričal, ale bolo to tiež veľmi, veľmi odporné a odsudzujem to. <laughs> Marian Kotleba, obchod KKK, pri nákupe nad 8818 slovenských korún obušok zdarma, 8,8% zľava pre slovenskú pospolitosť, za, pri nákupe nad 14880 slovenských korún uh, zdarma. To je správne? O týchto veciach určite neviem. Ak to bolo myslené ako propagácia nejakých totalitných režimov, tak je to nesprávne. Ale Marek, ak sa tu chceš baviť o nejakých členoch ľudovej strany, tak si si ich mal zavolať. A ty si tiež členkou tej strany, čiže Nie, mala by nesam. si sa nejakým mládežníckým organizácii. Áno, to je úplne niečo to iné. Je... Ale je to súčasť strany. Je to Respektíve úplne ona, iné. pokiaľ sa nemý, nemýlim, uh, vystupuje ako občianske združenie ano. asi, ale je to podčasť tej strany. Respektíve uh -huh. strana ano, zastupuje... Áno, Hej, a zastupuje ju. Pretože predpokladám, že strana určitým spôsobom financuje ľudovú mládež. Zdieľa hodnoty, áno. Ale pozrime sa teda napríklad na Ondria Diuricu, ktorý v skladbe Národný socializmus, čo je mimochodom nacizmus, ktorá je venovaná národno-socialistickým organizáciám, vykrikuje Zig To je správne? Určite nie, ale túto pesničku nepoznám. Ty si bola ano? teraz na jeho koncerte a podporuješ jeho koncerty. On ano. je dvanáctka na kandidátke ľudovej strany Naše Slovensko. Keď tu máme toľko zlých vecí, tak čo má byť vlastne to dobré? Áno, ako si správne povedal, ja som bola teraz na koncerte a vieš, čo sa tam dialo? absolútne žiadne takéto veci. Ja som robila s Ondrejom aj rozhovor. Ja toho človeka poznám už z dvoch koncertov, na ktorých som bola. Vystupuje veľmi slušne, tieto veci ja neviem ani odkiaľ máš, sú to strašne staré veci. Ak chceš s nimi debatovať o tom, kľudne si ich môžeš zavolať. Ja Ondria poznám ako veľmi milého človeka, ktorý podporuje mladých ľudí a ľudí, ktorí počúvajú jeho hudbu, jeho hudbu vo vlastenectve. A napríklad na tom poslednom koncerte, ktorý si spomínal, spontánne úplne spustil zbierku pre, o, tragickú, o, pre obete tragickej nehody v Prešove. Moment. moment uh... mhm. Nebudem na to reagovať. Jediné, čo poviem, je, že je smutné, že u niekoho dokážu peniaze ospravedlniť sympatiu s nacistickým hnutím. Keď si povedala, že zdieľate hodnoty ľudová mládež a ľudová strana naše Slovensko, to znamená, že zdieľaš hodnoty, ktoré prezentujú a názory, ktoré prezentujú aj členovia tej strany. Nie, pretože ja som sa stretla napríklad aj na internete s tým, že rôzni členovia a robí to aj pán Benčík, ktorý monitoruje, monitoruje niektorých členov a tým vlastne robí aj službu strane, aby vedela koho, na koho si má dávať pozor a koho má odstrániť zo svojich štruktúr. Tak som sa stretla naozaj s nejakými uletenými výrokmi a s takými to sa určite nestotožňujem. Ale ak sa chcete baviť o strane ako takej, tak ste si mali fakt zavolať ich predstaviteľov. Ja tu nie som na to, aby som ospravedlňovala nejaké ich činy. Ale ja že dať niekoho na 9. a 12. miesto na kandidátke znamená vyraziť ho zo štruktúr strany? Ja neviem, neviem, o kom teraz hovoríš. A 9. je, ak sa nemýlim, Medvecky a 12. Jurica. Nie, tak o, s týmito ľuďmi nemám problém, pretože ich poznám, ako už som povedala, ako slušných ľudí, ktorí si možno prešli nejakou sebareflexiou výraznou a o, poznám najmä zo strany Milana Mazureka, s ktorým spolupracujem a to je celé. Ak chceš baviť sa o týchto veciach o ľudovej strane naš Slovensko, tak si zavolaj ich. Ale... Bavíme sa s tebou ako s, s členkou uh, ľudovej mládeže. Um, Zasiahli sme do témy, ktorá mňa extrémne zaujíma, zaujíma ma pohľad na, na to jedno slovo, extrémizmus. Čo je podľa vás extrémizmus? Lebo uh, pomôžem si jedným tvojim textom na Instagrame. Občas si ľudia myslia, že extrémista môže byť jediný človek, ktorý si váži vlastnú kultúru a nie je liberál. Pripaj, pripísala si, že nie si antifašistka, aj keď si proti fašizmu. Mm -hmm. Presne tak, myslím si, že to hovorí dosť veľa za seba. Dnes v súčasnosti sa už extrémizmus dáva do porovnania ako synonymum možno nejakému vlastencovi, čo je úplne, je to nesprávne. A ako som sa napríklad sama v Trenčine, keď sme boli natáčať, presvedčila, že aj na tej druhej strane sú extrémisti, ako napríklad Lukáš Fabian z kapely Rozpor, ktorú propaguje napríklad Zuzana Kovačič-Hanzelová, ktorá sa strašne tešila z toho, že asi pred dvoma týždňami vyhral nejakú cenu a mala byť vlastne moderátorkou v tejto diskusii, tak do mňa sotil a je vedené vlastne stíhanie voči nemu kvôli tejto veci. Ja som si to pozeral odtlačenie mikrofónu od úst nejakého človeka nepovažujem za sútenie, ale dobre, na toto môžeme mať rozdielný názor. Marek, ak by Každopádne to bolo len to určite nepodám pomerne kresná, presne znamenie. definovaný a síce jedná sa o konanie po vzbudzovanie ku konaniu či navádzanie na konanie, ktoré deštruktívne pôsobí na demokraciu a závažným spôsobom porušuje základné práva a slobody iných ľudí či skupín. Ak to sú ľudia, ktorí vykrikujú ty neger, rozkopte negra. Po prípade to, čo vykrikoval Milan Mazurek na hlavnej stanici. Alebo niekto hovorí, že LGBT sú predsa len buzeranti, niekto používa nacistickú symboliku. Po prípade Jozef Király, predtým okresný predseda ľudovej strany naše Slovensko, pokiaľ viem v Poprade, je dnes obvinený z vraždy 51-ročného pána, ktorého mal dobodať nožom. Tak toto je extrémizmus. Wow, Nie Mike, je teraz, teraz to bolo úžasné, pretože si práve ukázal to, že v diskusii so mnou si operoval činmi, ktoré robia ja úplne iní ľudia, ktorých ani možno nepoznám. A ja s týmito činmi nemám nič spoločné a ako môžeš vidieť, ja kritizujem aj veci, ktoré robia ľudia, ktorí majú byť potenciálne na mojej strane. Ja kritizujem úplne všetko, čo si myslím, čo je nesprávne. Ty si dobrovoľne súčasťou tej strany? Nie som súčasťou strany, už sa to... Yes. Je členkou... ktorá zdieľa jej hodnoty, hej? Čiže to, to si nezameníme, ale zdieľaš hodnoty, hej? A čo je extrémizmus v reálnom živote? Teraz keď si odmyslíme tých ľudí, tie činy, tie skutky, ktoré sme práve teraz počuli, kto je pre teba extrémista? Pre mňa je extrémista človek, pravdepodobne, ktorý útočí možno fyzicky a je to vlastne aj hranica toho zákona trestného, kde hovorí o tom, že hanobíme ostatné rasy a hanobíme osta ľudí na základe ich náboženského presvedčenia alebo sa snažíme, aby človek nemal právo na slobodný prejav, tak toto je pre mňa napríklad o, extrémista. Čo je napríklad pre mňa asi aj Marek, pretože ty si vyhral cenu, novinárskú cenu za článok o mne a ty si tam mal moje výroky nejakým spôsobom zhodnotiť a k môjmu výroku poslednému, kde som o, napísala to, že ako o multikultúre, že máme vraha na dosah a ak nezasiahneme, zasiahne on nás. To znamená, ak nezastavíme multikultúru, tak nás to položí na zem ako Európu. Ty si tam dal nejaký paragraf o hanobení raskr. Áno, áno. Takže ty reálne si si myslel, že som porušovala zákon a že by som mala byť za takýto výrok, ja by som mala byť za takýto výrok stíhaná. Ja som to tam dal uh, s tým, že tam bol nebol k tomu žiadny text, tam bol len ten samotný, parag, ten, ten samotný paragraf. Mm -hmm. uh, kedy. Uh, opäť, ja som nechcel nejakým spôsobom... Nieko ja osobne si myslím, že to, čo si spravila, nebolo správne, na tom trvám. Každopádne nemôžem teraz tvrdiť, že to bolo nejaké porušenie zákona, keďže jednak súd nevyniesol žiadny rozsudok a druhá, ja nie som ani právnik, tak preto som tam dal ten paragraf, aby si každý potom na to spravil svoj názor. Takže pravdepodobne si si myslel, že mám niečo spoločné s tým uh, podnecovaním k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti. Tak si mohol na mňa podať trestné oznámenie. A veľa ľudí, ktorí si hovoria, že porušujem zákony, tak uh, ich vyzývam k tomu, aby na mňa podali trestné oznámenie, pretože reálne ja nie som stíhaná. Kto je stíhaný, tak zatiaľ je to Lukáš Fabian, ktorého tu obhajuješ, ktorý na videu bol s cigaretou v ruke. Musím povedať, že tam uh, z neho bolo cítiť aj Marihuanu a vyjadroval sa tam úplne odporne, vulgárne vyplazoval jazyk a sotil do a nakoniec som zobral policia. Ako vieš, ako je cítiť marihuana? Pretože som mladý človek a ako mladí ľudia vieme, že v spoločnosti sa vyskytuje Marihuana aj ostatné drogy čoraz viac a práve napríklad... Ja to to, no tak to ťa chválim, to si jeden z tých šťastných, ale napríklad tá liberálna propaganda, vieme, že napríklad liberáli majú oveľa bližšie k drogám, pretože aj sám pán Poliačík napríklad, ktorý bol ešte členom Sasky, ktorá mala v programe dekriminalizáciu drog, tak priniesol do parlamentu hašiš. Alebo hovoril o tom, ako mal heroín, pervitín sú známe aj výroky pána Trubana, ktorý hovoril o tom, že nemá nič spoločné s drogami, potom sa priznal, že mal raz marihuanu, potom sa priznal, že nebol tu len raz, ale mal aj LSD. A takisto aj nezdravý, zdravotný, nezdravý štýl, ktorý sa týka zdravia, je propagovaný práve liberálmi, napríklad tým, že budeme sa tváriť, že obezita je úplne v poriadku a budeme pchať plus aj z modelky, ktoré sú strašne obezne na, na titulné stránky nejakých magazínov. Ale no, to nie je politická agenda, to je a ja len, že už keď sme sa tu začali rozprávať o tých politikoch s drogami, tak vieš mi povedať, že koho od vás našli s 18 skladečkami kokainu? Absolútne nie, pretože ja odsudzujem drogy ako také, ja od dokonca odsudzujem aj cigarety a alkohol. A nezaujíma ma, kto si rieši takéto veci. Prečo ostatných menuješ, keď ťa nezaujíma presne, kto si rieši také veci a v prípade, že sa jedná niekoho z ľudovej... Niekoho, nejakého člena ľudovej strany naše Slovensko, tak už to je jedno, nie je to dvojaký meter? Nie, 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 je to jedno. Je mi to, záleží mi na tom, aby drogy ako také v spoločnosti propagované neboli a ak je niekto taký aj z ľudovej strany naše Slovensko, tak ako aj úplne kohokoľvek iného budem odsudzovať, ale vieme o tom, že pán Truban je napríklad oveľa známejší, pretože asi by sa to ku mne dostalo nejaká tá informácia. Priznal to otvorene pod nátlakom, hmm. povedzme, povedali sme A, povedzme B. Čo Koho našli s drogy? kokainom? E, s 18 skladačkami kokainu našli e, sudcu Radačovského, ktorý ich mal viesť v aute, pretože vraj patrili jeho synovi a chcel sa ich zbaviť. A ja len dodám, že tento e, sudca e, odsúdil Andreja Kisku v tej pozemkovej kauze. Následne vstúpil do ľudovej strany Naše Slovensko, ak sa nemýlim, a kandidoval do Európarlamentu, kam sa nakoniec aj dostal. Za ľudovú stranu naše Slovensko. Áno, zabudol si dodať, že tento, áno, spomenula som si, na koho si narážal. Mám pocit, že tento pán sudca, ktorý bol stále pánom sudcom, tak bol určite, samozrejme, bol stíhaný za tieto veci, čo sa týka tých drog. A mám takú vedomosť, že nebol uznaný vinným, alebo neviem, ako to dopadlo. Zostal, každopádne... Zostalo to v tej rovine, že to mali byť, mysl... myslím, že to mali byť drogy jeho syna. Každopádne našli ich u neho. Mm. To, to je fakt, že ich našli. To je fakt. Dobre, tak to odsudzujem určite. E, neviem, ako to bolo, proste ten človek, e, ja by som ho nevolila, musím povedať, z tohto miesta. A ak je, podo pod ak je nejaké podozrenie, čo sa týka drog, tak ja toho človeka určite podporovať nebudem, ale pokiaľ viem, tak e, tento sudca nebol e, nejaký odsudený za tento čin. Ale ak sa chceš baviť o ľudovej strane naše Slovensko, budem to stále prizvukovať, nemal si si zavolať mňa, som tu ja za seba a za kultúr OK, vráťme sa k extrémizmu. A toto je môj vlastný dojem, s ktorým môžete súhlasiť alebo ho môžete vyvrátiť. Ja to vnímam aktuálne tak, že každý, kto nesúhlasí s názorom istej skupiny, je zároveň nepriateľom štátu. Či sú to liberáli, aktivisti, antifašisti, že ten človek, ktorý nesúhlasí s môjim názorom, je nepriateľ štátu. A pritom, a to sa hádam zhodneme na tom, že všetci máme spoločné jedno a to isté, že máme radi Slovensko že tu ľúbime ľudí, ktorí sú v našom okolí, že tu máme naše rodiny, máme tu naše korene a chceme sa tu mať dobre. Tak moja otázka znie, prečo máme pocit, že sa musíme označkovávať. Teraz nechám rada priestor Marekovi, pretože túto otázku si musím nechať prejsť hlavou. Musím uznať, že nad týmto sa zamýšľam naozaj dlho a neviem pristále na odpoveď. Ja si dávam veľký pozor na to, koho nazvem a koho nenazvem extrémistom. A vždy, keď niekoho extrémistom nazvem, tak to z niečoho vychádza. Napríklad v súčasnosti z toho, čo som dnes už spomínal. Respektíve teda z činnosti tých ľudí, ktorí som spomínal. Čo však tiež považujem za extrémistické, je napríklad nacionalizmus. My sa tu častokrát stretávame s tým, že niektorí ľudia si tu hovoria, že nacionalizmus a vlastníctvo, ako by to bolo to isté. Nie, nie je to isté. Pretože zatiaľ, čo vlastníctvo je super. A proti vlastníctvu prakticky nikto nemá prečo niečo mať. Tak nacionalizmus je smer, ktorý vyvyšuje vlastný národ nad ostatné len preto, že je ten človek, ktorý je nacionalista súčasťou toho národa len preto, že je súčasťou toho národa, si myslí, že on a jeho národ sú viac než národy ostatné. A toto nielen, že nie je správne, ale je to doslova nebezpečné. Marek, na tom sa shodneme, že je to zlé, ale ty hovoríš o šovinizme. Nacionalizmus a vlastnenstvo je naozaj to isté a ja to tak vnímam a ty používaš toto slovo nacionalizmus a mám pocit, že v spoločnosti sa to naozaj používa častejšie ako vlastnenstvo, len preto, že to má náhodnú podobnosť so slovom nacizmus a preto to znie oveľa demonickejšie. Nacionalizmus vychádza zo slova nation po anglicky národ. Jedná sa teda o vyzdvihovanie národa a vlastenectvo vychádza zo slova vlast a teda z krajiny, čiže v súčasnosti bohužiaľ klameš. Tak vlast a národ je úplne to isté? Nie, nie je. Nie, nie je. Tak áno, vlast je ten národ, ktorého príslušníkom som, ale nacionalizmus je proste odvodený od francúzského nacionále alebo nejak tak a je, hovorí to proste o proste o, hrdosti na národ, ktorého sme príslušníkom a ty, Marek, sa nacionalizmus snažíš prezentovať ako niečo, niečo hrozné, čo by sme mali hneď odsúdiť. Ano. A ty si napríklad napísal aj, že nacionalizmus ťa učí byť hrdým na veci, ktoré si nedosiahol a nenávidieť ľudí, ktorých si nestretol. Presne to, tak. Takže teraz, keď vyhrá napríklad Vlhová ďalšie preteky, my nemáme byť na ňu hrdí, pretože nám krásne odprezentovala Slovensko, lebo je to len jej osobný úspech. Alebo keď... Odprezentovala ke... Slovensko alebo Slovákov? No, našu krajinu, ktorej... Krajinu, takže vlastenectvo. Takže na ňu môžeme byť hrdí. Ak by ale odprezentovala Slovákov a rozprávali by sme sa o nacionalizme, vtedy by to bolo zlé. Ale krajinu tvoria práve Slováci. Ale aj nie, iné. Nie, nie, netvoria. Livia, v tomto sa to, to, musím zasiahnuť. Sú tu aj ľudia, ktorí majú inú národnosť a sú Slováci. Ale občanstvo majú slovenské, to znamená, že sú Slováci. To, Nehovorím to o etnických Slovákoch. Sú etnickí a dve o... sú, Slovácie, sú normálni Slováci. A keď vyhráme napríklad o, ďalšie majstrovstva hokeja, tak všetci kričíme Slovensko, vyhrali sme. Lebo vlast, to... nie Slováci, Slovensko, to je ten rozdiel. Ale naša slovenská vlast. Slovenská republika. Áno, ale aj naša, aj naša vlast. Slovenská republika je o, tento, toto územie aj naša vlast. A my, keď sa tu bavíme o tom, že nacionalizmus je niečo hrozné a zlé, tak o, pre mňa, keď je to vlastenectvo, je to úplne to isté, tak ja normálne, ja, mne, sa, mne je z toho strašne smutno, pretože ty máš, nielen kritizuješ nacionalizmus, ale takisto kritizuješ aj dvojkríže a podobné veci a o, mám pocit, že ty si skôr taký svetoobčan a je mi to tak strašne ľúto, pretože my máme naozaj krásnu kultúru a pra, práve to vlastenectvo a tá, to poznanie svojho, svojej príslušnosti, nám robí to, že máme na svete rozmanitosť. Pretože ak my máme byť tak strašne tolerantní k iným národnostiam, že sa teraz začneme tu miešať a podobne, tak stratíme tú svoju vlastnú špecifickú identitu. Takže práve vlastenectvo, nacionalizmus pozbudzuje tých ľudí, aby si chránili a rešpektovali aj iné kultúry. Mm -hmm. ale Livia, ty z tejto pozície nezabrániš tomu, aby sa národy medzi sebou a, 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 kultúry aby sa medzi sebou miešali. Začali sme od slova láska. Ty nemôžeš zabrániť tomu, aby tvoj rovesník alebo niekto tvoj sused tvoja suseda sa dala dokopy s niekým inej národnosti? Jednoznačne nie, ani to nie je môjim nejakým zámerom. Čiže nemôžeme ale... povedať, že, že je to niečo zlé? No určite nie, dokonca je to v niektorých uh, veciach a v niektorých smeroch trošku obohacujúce, ale keď to ideme, keď ideme zachádzať túto, toto miešanie ako práve multikultúrnu vlnu v Európe, tak je to zlé, keď začneme byť o chvíľu menšinou vo Európe. Tu si do, dovolím ale prísť s jedným faktorom. Rozprávali sme sa o ochrane života. Rozprávali sme sa o migrácii, a, ale stále sme sa nedotkli ani tak celospoločenský a celoslovenský toho, čo nám naozaj hrozí. Tá vlna, ktorá tu bola migrácie kvôli Syrii, to bolo nič oproti tomu, čo nám reálne teraz v najbližšej budúcnosti hrozí kvôli klimatickej zmene. My sa nevyhneme ako Európa tomu, že sem bude prílev či už afrických azijských krajín a to je teraz absolútne, do z ktorej krajiny tí ľudia prídu, pretože budú vyhnaní zo svojich vlastných domovov kvôli zmene klímy, kvôli tomu, že a, Zem bude zatápaná dvíhajúcimi sa oceánmi. Čiže nám sa to nevyhne, že buďme bohužiaľ potlačení ako Európania, pretože tí ľudia niekam musia ísť. No tá klimatická zmena o, tu jednoznačne popierať ako, že nejdem, ale je to dlhodobý proces a tá migrácia pravdepodobne možno bude v nasledujúcich desiatkách a stovkách rokoch. Desiatkach. Pokračovať záleží od toho, ako máte štatistiku a podobne, ale je to práve tá prírodzená a, a multikultúra a keď tu budeme mať tých a, utečencov, tak to reálne budú utečenci a nie niekto, kto bude sa snažiť priživiť, napríklad nebude to niekto, kto bude mať nejaké ekonomické záujmy a, alebo sa bude chcieť inak priživiť na tom a nebude snáď tu nebude chcieť robiť o, nič zlé, ale... Ale podľa mňa klimatická zmena a klimatické zmeny ktoré, prídu, zmeny, ktoré prídu kvôli tejto zmene, tak nastanú a bude to úplne niečo iné ako reálna táto migračná voľna, ktorá začala v roku 2015, to akože nemôžeme, nemôžeme porovnávať. Ne? Takže keď ľudia utekajú kvôli klimatickým zmenám, tak to je fajn, ale keď utekajú pred vojnou, to fajn nie je? Hm. Prosím ťa, títo ľudia, migranti, ktorých máme v Európe, tak nie všetci určite nie sú utečenci. A čo sú? Sú to migranti. Dobre. Je Dobre, rozdiel. No, je, do, je, tým je rozdiel. Tým. Utečenci no. sú ľudia, ktorí uh, utekajú pred uh, politickým režimom a migranti si, no. sú tí ekonomickí. Máme si, čo vyvolalo tú vlnu migrácie? No po, povedz mi. Islamský štát. Uh -huh. O ktorom sme sa to dnes už len tak mimochodom Takže teraz sa vrátia, keďže zanikol. Uh, Islamský štát vyvolal vlnu migrácie, ktorá vtedy vznikla. Tí ľudia prešli vtedy z tých krajín, v ktorých boli naspäť tá situácia, ktorá je teraz v tom regióne, ešte stále nie je, je stabilná a osobne si nemyslím, že sa vrátia, pretože už fakt, že sa dostali z toho regiónu, z ktorého, ak by sa do neho teraz vrátili, tak za chvíľu sa budú musieť vrátiť na Reálne kvôli... sa nemajú kam vrátiť, pretože tam nič nie je, to je mesačná krajina. Vráťme sa ale nemo... Ale ja som, ja, som jednu, ja, ja som jednu vec chcel, lebo mm -hmm. Livia hovorila, že my tu nejako zavrhujeme tú rozmanitosť a už keď to máme teda prakticky celý rozhovor postavený na nejakých frázach, tak vieš, čo je moto Európskej únie? No, povedz mi. Zjednotení v rozmanitosti. Uh -huh. A prečo to nedodržiavajú? Ako, to nedodržiavajú. Pretože je to krásne heslo, je to krásny slogan, ale tým, že podporuje napríklad Európska únia tú multikultúru, tak práve tým tú rozmanitosť potlačajú. Iba že Európska únia napríklad rôznymi eurofondmi podporuje aj Slovenské ministerstvo kultúry, ktoré môže rozvíjať slovenskú kultúru. Áno, a Európska únia takisto chcela zaviesť aj povinné kvóty. <laughs> Zaviedli sa? Na ja, moment, nechcela ich zaviesť Európska únia, ale niektoré krajiny Európskej únie, pretože to, s čím sa dnes častokrát stretávame, je, že rozdeľujeme, že Slovensko a Európska únia. To tak nie je. My sme Európska únia. Tak a... my máme oveľa menší hlas v Európskom parlamente napríklad. Vzhľadom k obyvateľom vôbec nie. Vzhľadom mm. k tomu, aký máme počet obyvateľov, máme oveľa silnejší hlas ako napríklad Nemecko. <laughs> Zákony Európskej únie sú vždy nadradené a ak my chceme zákonom Slovenskej republiky, a to máme dokonca aj v ústave, tuším, a ak uh, chceme niečo presadiť v Európskej únii, tak sme hneď označovaní za tú uh, starú, zaostalú východnú Európu, to vôbec za tú nie je To vôbec nie je pravda. Tak to vnímam. To vôbec nie je pravda. Pretože v Európskom parlamente máme dvoch europoslancov, ktorí sú členmi mimo parlamentnej strany Progresívne Slovensko. Sú to environmentalisti, ktorí majú silnú európsku, proeurópsku a proenvironmentálnu agendu a darí sa im presádzať programy, ktoré sú v prospech nielen Slovenska, ale celej Európy. Áno, ale samozrejme, máme tam nejaký hlas a to potvrdzujú aj tí europoslanci z ľudovej strany naše Slovensko, nielen len uh, progresívne Slovensko, ale reálne, ak chceme meniť uh, nejaké veci, ak chceme reformovať tú Európsku úniu, tak uh, my tam nemáme až také slovo. Ak chceme byť naozaj plnohodnotnou súčasťou Európskej únie, tak jedna z vecí, ktoré musíme, na, na ktorej by nám malo nejakým spôsobom záležať, je, aby sme... Uh, sa zbytočne voči tej Európskej únii nevyhraňovali, ale naopak boli jej súčasťou. Ak chceme niečo zmeniť, tak úplne v poriadku. Hmm. Každopádne, čo sa stalo pred eurovolbami? Pretože tí zlí liberáli tvrdili, že ak sa tam dostanú nejakí ľudia z ľudovej strany naše Slovensko, ktorých si spomínala, a, tak to budú stratené hlasy pre Slovensko. Eurovolby boli, dostali sa tam dvaja. Čo sa stalo? Už je tam len jeden, pretože ten druhý odtiaľ odišiel, lebo nechcel, myslím, desiatky platiť strane alebo niečo také a nie sú v žiadnej frakcii a reálne nemajú prakticky žiadnu možnosť čokoľvek v rámci európskeho nezmeniť. Len preto, že sú príliš radikálni aj pre tých najradikálnejších európanov. Prosím ťa, Marek, myslíš si, že by niekto mal zradiť svoje hodnoty práve kvôli tomu, aby sa mohol zaškatulkovať do nejakej frakcie? Pretože ty si proti škatulkovaniu. A... Ak sa ideme baviť o tom, že to, že nie sú zaradení v nejakej frakcii, reálne mení niečo na tom, aký majú hlas v parlamente, tak si môžeš prečítať nejaké príspevky od Milana Uhríka, ktorý hovorí o tom, aké, čo sa im podarilo za ten čas, pretože reálne aj europoslanec, ktorý nie je zaradený vo frakcii, môže to robiť veci. Uh, môže si to kľudne prečítať na jeho stránke. Oved príklad. Nie, ja tu nie som zastupkynia ľudovej strany naše Slovensko, nie no, sa ja dostať ja, do tejto ja viem, pozície. Ja viem o tom, že teda pokiaľ, viem, pokiaľ mám informácia, to som sa rozprával aj s europoslancami o tomto, že oni tam nepresadili vôbec nič. Čiže čo sa im podarilo? Keď o tom hovoríš, musíš vedieť jeden príklad. Povedz. Marek, ak chceš uh, tieto veci, kľudne chod na ich stránku. A no, ty si o tom začala hovoriť, tak skús nie, povedať ty. jeden príklad. Marek, ty tak, sa ma nevieš? stále, Marek, ty sa ma stále snažíš uh, dať do tej pozície, aby som tu obraňovala ľudovú stranu naše Slovensko. nie, nie. nie. To Vôbec o to tu nejde. Len si spomenula niečo, čo Marek chce, aby si podložila. Keď hovorí, že pán Uhrík tvrdí, že sa mu niečo podarilo presadiť, tak asi si pamätáš, čo si čítala. Áno, kľudne si môžeš pozrieť ten jeho Facebook, sú tam hlasovania. A ja chcem, aby si mi tam, to povedla ty, tam... lebo predsa pozri sa, sme tu teraz v diskusii, keď hmm. niekto bude tú diskusiu pozerať, určite si rád vypočuje, čo Milan Uhrík presadil v Európa, ale len tak nám to povedz. Boli tam hlasovania, v ktorých rozho rozhodovali naozaj len pár hlasov ktoré pomohli zmeniť nejaké rozhodnutie a boli to aj napríklad poslanci, europoslanci z ľudovej strany Naše Slovensko, ktoré Hej, tie... Konkrétne toto bola myslím vec, za ktorú, ak sa nemýlim, hlasovala aj progresívne Slovensko väčším hlasom, než poslanci z ľudovej strany Naše Slovensko. Čiže Ale to, to znamená, sa nemôžeme že nemôžeme baviť o tom, že by to bolo niečo, čo oni presadili skôr, len hlasovali za niečo, za čo hlasovalo, poviem príklad, 400 ďalších ľudí. Nie, bolo to presne na polovicu a ak by oni za to nehlasovali, tak by to neprešlo. Takže ľudia poslanci PSK môžu ďakovať. Aj o iných politických stranách. Že ak by ano. napríklad poslanci PSK nehlasovali, tak by to tiež neprešlo. Takže čiže vidíš, že teraz, nezáleží na frakcii, ale na tom, že sú tam nie je, oni a majú hlas. Počkaj, toto teraz nie je o tom, že by oni vyslovene niečo presadili, ale mm -hmm. oni len za niečo hlasovali, čo mm -hmm. je... Samozrejme, keď je niekto poslanec, tak je pochopiteľné, že hlasuje. Ale keď tam máš 400 ľudí, tak to nie je, že dvaja to zachránili. Lebo pre mňa presadiť znamená, že prídeš s nejakým návrhom alebo s nejakou legislatívou, ktorú reálne presadíš ty ako iniciátor. Proaktívne. A to sa nestalo. Mm -hmm. a tak stalo sa práve tu, Marek. Ty si to, Marek. Akože, ty si mi to teraz vlastne potvrdil, že oni za to tiež hlasovali a že reálne... Ale nevymysleli to oni. A jasné, že to nevymysleli, pretože to bol návrh v europarlamente a tých sú tam strašne veľké množstva. Mne sa páči takisto na práci týchto europoslancov to, že ukazujú Brusel z toho hľadiska, z ktorého neukazujú iní europoslanci, ten Brusel a ten parlament, ale Marek, ak sa chceš baviť o týchto veciach, nevolaj si mňa, ja s touto stranou, ja nie som ich hovorca, ja neviem takéto veci, ja sa nezajímam konkrétne o Dobre, ich politiku od rána do nevieš, večera. Tak prečo toto spomínaš potom? Marek, ty vyťahuješ tieto veci, ty odo mňa chceš vedieť úplne konkrétne nejaké ó, hlasovania v Európarlamente. Ja by som chcela vedieť, ty vieš, za aké ó, nejaké body hlasovali po politici z PSK? Ja to ne hovorím no, nič ale, ale o presadzovaní z PSK. Moment, kto z nás dvoch začal s tým, že Mila Uhrík niečo presadil? Uh, si to ty, ale my sa, a teda Marek sa chytá toho celého len kvôli tomu, že ty zdieľaš, asi to povedal niekokrát, že zdieľaš hodnoty z ľudovou stranou naše Slovensko. Preto sa toho chytá a preto sa na to pýta. Áno, ja zdieľam hodnoty, to neznamená, že viem, nas na všetkých návrhy zákonov. Pravda je, že ty vieš, že v tom Európarlamente má ich hlas hodnotu, preto aj keď nie sú zaradení vo frakcii. sám si to potvrdil. Ale nemôžu nič presadiť. A takže si to sám vyvrátil. Proste potvrdil si. Po, po, potvrdil po, si, po, ty že majú hlas. Hovoríš, že majú niečo presadiť. Ja hovorím, že majú hlasy. Ja trvám stále na tom, že majú hlasy, ale ty si stále nepotvrdila, že oni dokážu niečo presadiť. Dobre, tak to preformulujme. Majú proste hlas v tom Európarlamente. Môžu sa rozhodnúť, že či popreje nejaký nový to, čo zákona? si predtým povedala, nebolo správne je, áno, pripúšťam to, že presadiť možno nie je správna formulácia. Ak ti to pomôže, tak preformulujme presadiť na niečo iné. Super, ďakujem. Je to rovina podporiť. A každý hlas má svoju váhu a aj preto sme sa tu stretli, aby sme sa o tom rozprávali, pretože nás čakajú parlamentné voľby, v ktorých a pevne verím, že tých hlasov a to už je jedno, že ktorej strane alebo ktorej možnej frakcii alebo koalícii, a kto dá, a hlavne nech príde nám čo najviac ľudí. Začali sme otázkami, teda tým zahrievacím kolom, v ktorom ste boli k sebe jemní. Potom, čo sme si tu dnes vypočuli, vám opäť dávam jednu otázku, ktorú si môžete navzájom venovať. Aká to bude? Ja by som sa rada opýtala Mereka, či vymaže tieto veci zo svojho Instagramu, ktoré som už spomínala o, aj z Facebooku, o, to moje osočovanie kvôli mojej rodine. Ďalšia vec, uh, robenie si srandy, že kultúr sú ľudia, ktorí podstúpili lobotomiu. Uh, satíru nevymažem, ak dokážeš, že ten príspevok, ktorý som zdieľal uh, s tou správou, nie je pravdivý, tak ho dám preč a napíšem tam, že nebol pravdivý. Ak, ja, to, dok ak to dokážeš. Ja som ti práve povedala, že nemám existujúcu sesternicu, s ktorou by som bola za posledných 10 rokov na spoločnej oslave, kde by som presadzovala svoje názory. A myslím si, že ja, takéto to... osočovanie, ale aj keby si to vymazal, tak takéto osočovanie, že rodina ma nemá rada, je aj tak stále primitívny hate. A ešte jedna vec... Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si vlastne nedokázal svojim fanúšikom, ktorí ťa možno aj kvôli duham.sk podporujú, podporu, že nevieš ani tak základnú vec, o ktorej hovoríš, a to rešpektovať zámeno, ktorým chce človek byť oslovovaný. Tomu som sa vyjadril, prečo mm -hmm. to nebudem robiť, nebolo to kvôli tomu, že by som bol netolerantný, ale každopádne nebudem sa k tomu vrácať. Ale um, otázka, ktorú by som ja chcel venovať, Livy, je, že um, vy stále hovoríte o nejakom úpadku morálky spoločnosti, áno? To znamená, že niekedy to muselo byť v norme. Kedy? Kedy bola morálka v spoločnosti na Slovensku najlepšia? Ja si pamätám, že keď som vyrastala, tak ľudia netočili napríklad mladí ľudia na internet takéto videá ako napríklad Sleightyna. <laughs> Čiže keď 10 rokov dozadu... Uh, keď Slovensko vstupovalo do Európskej únie a do NATO vtedy bola morálka spoločnosti najlepšia, áno? V niektorých smeroch bola Nie, podľa ja mňa určite Ja sa pýtam celkovo, v čom bola, kedy bola najlepšia. Celkovo ti neviem odpovedať, mám 18 rokov presne tak, ako ty, Marek. Ale spomínaš úpadok morálky, mala by si vedieť. Spomína, ja, áno, hovorím o tom, že dnes je tu úpadok morálky. A hovorím o tom, že keď som bola mladšia, som niektoré veci, ktoré teraz vnímam veľmi negatívne, spoločnosti nevidela. To je celé. Len, ja len doplním teda, že keď niekto spomína niečo o nejakom úpadku, tak to znamená, že niekedy to muselo byť v norme, kedy to bolo také, akým by sme to chceli mať. Čiže, Myslím, ale som, či... som, som, som rád, že, že za najlepšie obdobie v slovenskej histórii, respektíve za najlepšie obdobie, kedy bola morálka v spoločnosti najlepšia, vidíš práve tú dobu, kedy sme vstupovali do Európskej únie a do NATO. To, viem to porovnať len s časom, kedy som žila. Mám 18 rokov, viem to porovnať s tým, že keď som bola mladšia, mali sme sa tu v niektorých uh, veciach inak. A aj ľudia, ktorí nás počúvajú, si môžu porovnať, keď majú aj viac rokov, napríklad 40, 50, tak uh, si vedia porovnať to, aká bola morálka, keď si dnes. Na konci dňa, ale za to všetko môžeme my. Presne tak my sme zodpovední za to, ako bude spoločnosť vyzerať a ako sa budeme k sebe správať a myslím si, že aj dí, takýto podcast určite pomôže v tom, aby sme sa trošku viac tolerovali a pochopili to, že môžeme sedieť za jedným stolom aj s človekom, s ktorým nesúhlasíme, aj keď síce Marek ma tu obvinuje z toho, že podporujem nejaké fašistické alebo nacistické nacionalistické. Nacionalist, tak potom si aj ty, Marek nacionalista, lebo ty si dal na Instagram vec, že ak uh, sedí za stolom jeden nácek a s ním deviatí náckovia, tak všetci sú náckovia. Ak <laughs> si za jeden stôl s náckom, sed, sadne 9 ľudí bez toho, že by k tomu mali výhrady, mm -hmm. tak potom sú všetci náckovia. Na no tom trvám. Tak si tým pádom aj ty. Bez toho, že by k tomu mali výhrady. Takže máš výhrady s tým, že tu so mnou sedíš. E, nebolo to také jednoduché, ako sa to môže zdať. Ale tak ty si ma vyzval. Ale tak. každopádne, <laughs> inak, keď spomínaš keď ten nacionalizmus a ty hovoríš, že si nacionalistka, hej? Ja, ja som vlastenkyňa a nemám problém s tým, keď to niekto nazve nacionalizmus. Uh, to sú dve rozdielne veci, to ale... Pre mňa dobre, máš, uh, máš, mysl, myslím, že máš v hashtagu na Instagrame, že si nacionalistka. Uh -huh. máš. Áno, ale po anglicky. Dobre, uh -huh. a vieš o tom, že nacionalizmus, okrem toho, že uh, presadzuje, respektíve vyvyšuje vlastný národ na dostatné, tak uh, je aj o tom, aby hranice štátov určovalo uh, to obyvateľstvo? Respektíve, že aby... Uh, aby hranice štátov boli určené tým, ktorý národ sa kde nachádza. To je to, čo presadzuje nacionalizmus. Čiže znamená to, že keď teraz bude na južnom Slovensku referendum o odtrhnutí, respektíve o tom, že by sa Slovensku, južné Slovensko malo pričleniť k Maďarsku podporované Orbánom, tak že to budeš podporovať, lebo si nacionalistka, čiže mala by si, pokiaľ nemáš dvojitý meter. Marek, toto je čisto tvoja uletená definícia, s ktorou sa nestotožňujem tým pádom, s tým nesúhlasím. ale ak sa tu ideme, je úplne presná, ideme, to som si nevymyslel teraz. Ak sa tu ideme baviť o hashtagoch, tak ty máš v hashtagoch pravidelne hashtag zomri. Takže to je toľko možno Hej, k tvojej stránku trvám na tom. Hm, veľmi smiešne. OK, moja posledná otázka, či ste aspoň dnes počas tohto, lebo mohli by sme tu sedieť ďalších 8 hodín, podľa všetkého. A to, to asi ne, nedáme. A či ste aspoň v jednom bode vzájomne pochopili toho druhého? A áno, tak v ktorom to bolo? Ja si myslím, že ja sa vystavujem práve tomu opačnému spektru veľmi často a študujem si tie záležitosti, ktoré rozoberá to druhé spektrum. Teraz, hlavy fakt neviem, v čom by ma Marek mal dnes presvedčiť. Myslím si, že nič iné som ani nečakala, práve tieto názory a dúfam, že bude čoraz viacej takýchto rozhovorov, pretože budem skúsenejšia, toto bola moja prvá takáto skúsenosť a mal som veľký stres a budem sa tešiť, ak sa možno v budúcnosti niekedy stretneme a budeme v nejakom takomto kontakte, pretože ty máš veľký hlas medzi mladými a aj my ako kultúrblog nás veľa mladých ľudí počúva, tak že možno nájdeme niekedy v budúcnosti práve takéto veci, kedy sa presvedčíme a kedy nájdeme nejaký konsenzus. Z mojej strany sa skôr pozvrdilo to, že celé to má byť o tom, kto sa ako bojí a čoho sa bojí. Možno len jedna vec, ktorú by som týmto nejako chcel posunúť ďalej, je to, že stále sa tu rozprávame o tom, že máme byť hrdí tu doma na všetko, že máme vybudovať nejakú pevnosť Slovensko, len aby sa nám nestalo, že sa budeme cez pozerať na pevnosť Európa. Marek, to hovoríš len ty. Ja veľmi rada cestujem napríklad. <laughs> Už toto tak ukončujeme asi 10 minút. Takže... Hej, hej. Uh, ale v princípe chcel som zaujiť aj ja nejaké stanovisko, ale asi to nechám tak vyšumieť, pretože v podstate s, uh, s tebou vo veľa veciach súhlasím. Ty si dnes povedala veľa vecí, ktoré ma donútili zamyslieť sa, takže uh, necháme to v rovine tri bodky. Ja vám želám šťastnú voľbu 29. februára a moje zbožné prianie je, ak dnes budete odchádzať z tohto štúdia a od nás rádi a s tým, že budete aspoň trošku trošku častejšie rozmýšľať hlavou toho druhého a snažiť sa pochopiť, že čo je v tej druhej hlave vzájomne, tak to bude splnená misia, čo, o čo tu dnes išla. Aby ste trošku viacej empaticky pozerali na názory tie druhého, aj napriek tomu, že som si istý, že niektoré názory a, môžu byť práve v tom momente tu a teraz myslené, tro, trochu pritiahnutú záhlasy, čo si aj ty dnes potvrdila. Možno aj ty si príliš striktný a príliš prísny a príliš vidíš čierno-bielo, ale a, ak sa budete čoraz častejšie zamýšľať nad tým, že chcete pochopiť a počúvať toho druhého alebo svoje okolie, tak možno sa nám to a, bude spoludariť, pretože máte veľký hlas spoločne, a keby ste našli prienikové body a čoraz viac prienikových bodov, tak by ste urobili službu verejnosti väčšiu, než robíte práve teraz. Ja, ja na záver by som sa ešte chcel poďakovať, že si navrhol túto diskusiu. A som rád, že sa podarila zorganizovať. Ja takisto a dúfam, že tento odkaz, ktorý si spomenul, utkvie v mysliach aj ľuďom, ktorí budú počuť tento rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujeme.